Dobrý deň prajem, všetkých vás vítam na dnešnom 25. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Hurbanove, ktoré sa v zmysle paragrafu 13 odsek 4 písmena A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov koná dnešného dňa 25. marca 2021, a to je vo štvrtok, so začiatkom o 16. hodine v Dome kultúry Hurbanovo. Pred samotným rokovaním a schvaľovaním programu rokovania by som vás chcel poprosiť, aby sme si minútou ticha uctili slávnu spevačku, československú šanzonierku Hanu Hegerovú, ktorá zomrela a ktorá je čestnou občiankou mesta Hurbanova. Poprosil by som o symbolickú minútu ticha. Ďakujem vám veľmi pekne. Takže predkladám návrh programu rokovania. A to za prvé zahájenie, schválenie pracovných komisí a zapisovateľky. Za druhé interpelácia, za tretie kontrola uznesení z predchádzajúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva, za štvrté návrh tretej zmeny rozpočtu mesta Hurbanovo na rok 2021, za piaté zmena uznesenia číslo 372/2021 MZ o súhlase so spolufinancovaním projektu s názvom Multifunkčná športová plocha s prekrytím, za šieste správa o činnosti Mestskej polície Hurbanovo za rok 2020. Za siedme rôzne. 7.1. Žiadosť o výpožičku priestorov OZ Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie. Prvé kolo. 7.2. Odpustenie 50% z nájmu pre podnikateľov v druhej vlne pandémie COVID-19. 7.3. Odpredaj pozemkov Mário Geleta, Erika Ivánová, prvé kolo. 7.4. Súhlas s predajom pozemku Etela Ďurčovičová, druhé kolo. 7.5. Súhlas s prenajmom nebytových priestorov Verting SRO Hurbanovo, druhé kolo. 7.6. Poslanecký návrh zrušenie uznesenia číslo 386/2021 MZ. 7.7. Poslanecký návrh rok 2021, rok úcty ku starším. Za 8. diskusia, za 9. záver. Poprosím pani zástupkyňu prečítať program, návrh programu rokovania v maďarskom jazyku. Az önkormányzatokról szóló 329 per 1990 törvény 13-as paragraf 4. bekezdése értelmében Ogyala város polgármestere összehívta a 25. testületgyűlést 2021. március 25-ére 16 órai kezdettel a Kultúrház üléstermébe. A program javaslata. Első pont. A testületgyűlés megnyitása, a bizottsági tagok, hitelesítők és a jegyzőkönyvvezető meghatározása. Második pont, interpeláció. Harmadik pont, a testületgyűlés előző ülésen hozott határozatok ellenőrzése. Negyedik pont, Ogyala város harmadik költségvetés módosítási javaslata a 2021-es évre. Ötödik pont, a 372 per 2021 számú határozat módosítása, a multifunkcionális sportterület lefedésél elnevezésű projektre. Hatodik pont, beszámoló a városi rendőrség 2020-as év tevékenységéről.
Hetedik pont egyéb. 7.1-es helységek bérbeadásának kérvényezése az érzelmi intelligenciát fejlesztő egyesület részére első forduló. 7.2-es a vállalkozók bérletének 60%-os elengedése a COVID-19 második hullámában. 7.3 telekeladás Mária Geleta és Erika Ivánová részére első forduló. 7.4-es egyetértés telekeladással Etele Gyurcsovicsová részére második forduló. 7.5-ös egyetértés helyiség bérlésével a Verting Társaság részére második forduló. 7.6-os képviselő javaslata a 386/2021-es számú határozat megszüntetése. 7.7-es képviselő javaslata a 2021-es év az idősek tisztelete tének éve. 8. pont, vita, 9. pont, zárszó. Ďakujem pekne. Má niekto návrh na zmenu programu rokovania? Pán poslanec Švarc, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Ja by som chcel zaradiť nový poslanecký návrh do programu rokovania, a to do bodu 7.8. A tým je doplnenie dodatkovej tabule doplnenie značenia zákaz státia v Urbanovej na námestí Konkoliho Tege. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Pokiaľ pán poslanec Melich, nech sa páči. Dobrý večer. Ja by som mal návrh na vypustenie bodov 7.6 a 7.7 z návrhu programu rokovania. Ďakujem. Ešte niekto? Tak v prvom rade dám hlasovať o pôvodnom návrhu programu rokovania. Takže poprosím vás, môžete spúšťam hlasovanie za pôvodný návrh programu rokovania, ktorý som prečítal. Ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov hlasovali 2 za, 8 proti. Pán poslanec Botoš je neprítomný. Za hlasoval pán poslanec Doležaj a pán poslanec Pupák. Proti hlasovala pani poslankyňa Hajníková, Hamranová, pán poslanec Melich, pán poslanec Rusňák, pán poslanec Švarc, pán poslanec Ševčík, pán poslanec Tomaščín a pán poslanec Tužinčín. Takže návrh programu nebol schválený. Teraz budeme teda, nakoľko sú tam dve zmeny navrhnuté, budeme najprv jednotlivo hlasovať, takže najprv je treba pripraviť návrh hlasovaní návrhu pána poslanca Švarca o doplnení jeho materiálu ohľadom dopravného značenia na námestí Konkoliho Tege. Môžeme hlasovať za návrh pána poslanca Švarca na doplnenie bodu rokovania.
Pani poslankyňa Hajníková, treba dať najprv obnoviť a potom to druhé hlasovanie pod číslom 2. Áno, takže ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov za schválenie doplnenia je 9 poslancov, jeden poslanec sa zdržal. Zdržal sa pán poslanec Doležaj a ostatní poslanci hlasovali za. Teraz pripravíme hlasovanie na vypustenie programu. Pán poslanec Melich, ešte raz 7.6, 7.7, hej, tak ste hovorili, či? Prosím? 7.6? Áno, 7.6, 7.7. A 7.7. Vypustenie, áno. Pán poslanec Tomáš Čín. Ďakujem za slovo. Faktickú pripomienku, vlastne procedurálnu, že by som bol rád, keby sa dalo hlasovať o tých bodoch jednotlivo. No veď hlasujeme teraz jednotlivo o týchto bodoch. 7.6 zvlášť a 7.7 zvlášť návrhu pána poslanca. Nie, ja aj tak si myslel, že jednotlivo. Tak som to myslel. No ale to je jeden návrh. Nie, to sú, no ale dva body, ktoré nemajú súvis. Tak, a ja s jedným môžem súhlasiť, s jedným druhým nie. Tak potom čo? Tak ale pán poslanec takto dal, pokiaľ... Takže takto dávam hlasovať ako pán poslanec navrhol. Ďakujem. Ďakujem. Obidva body, áno, jedno hlasovanie. Dobre, dajte si obnoviť, môžete hlasovať, spúšťame hlasovanie. Ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov zahlasovalo 7, 2 boli proti, 1 sa zdržal. Proti hlasoval pán poslanec Doležaj a pán poslanec Tomaščín. Zahlasovala pani poslankyňa Hajníková, Hamranová, poslanci Melich, Rusňák, Švarc, Ševčík, Tužinčín a zdržal sa pán poslanec Pupák. Takže tento bod bol tiež schválený. A teraz budeme hlasovať en bloc za návrh programu rokovania s uvedenými schválenými zmenami. Čiže bolo schválené doplnenie, poslanecký návrh pána poslanca Švarca a návrh pána poslanca Melicha na vypustenie bodov 7.6 a 7.7. Čiže teraz ako en bloc o tomto návrhu programu rokovania. Púšťame hlasovanie teraz.
pod štvorkou bodom. Ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov zahlasovalo 8, jeden bol proti a jeden sa zdržal hlasovania. Za boli pani poslankyňa Hajníková, Hamranová, poslanci Melich, Rusňák, Švarc, Ševčík, Tomaščín, Tužinčín. Proti bol pán poslanec Doležaj a zdržal sa hlasovania pán poslanec Pupák. Takže zmenený program rokovania máme schválený. Takže ideme na schváľovanie komisií. Konštatujem, že prítomných je 10 poslancov. Pán poslanec Marián Botoš mi poslal písomné ospravedlnenie zo svojej neúčasti, čiže mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pán poslanec Tomaščín, pán poslanec Pupák a pani poslankyňa Hamranová. Poprosím, spúšťame hlasovanie. Ďakujem, ukončujeme hlasovanie. Takže za hlasovalo z 10 prítomných 7 poslancov, zdržali sa 3. Zdržala sa pani poslankyňa Hamranová, pán poslanec Pupák a pán poslanec Tomaščín. Ostatní hlasovali za, čiže zdržali sa dotknutí. Do mandátovej komisie navrhujem pána poslanca Doležaja, pána poslanca Rusňáka a pána poslanca Melicha. Spúšťame hlasovanie, poprosím hlasovať. Ukončujeme hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov zahlasovalo 7 poslancov, 3 sa zdržali. Čiže zdržali sa pán poslanec Doležaj, pán poslanec Melich a pán poslanec Rusňák, čiže dotknutí. Ostatní poslanci hlasovali za. Za zapisovateľku určujem Silviu Feješovú a za overovateľov pani poslankyňu Hájnikovú a pána poslanca Ševčíka. Ideme na bod 2, interpelácie. Nech sa páči. Pán poslanec Tomaščín. Milé kolegyne, kolegovia, ja v interpelácii budem mať len jednu takú pripomienku, že už 3 týždne sa stala porucha na kanalizácii medzi cestármi a Lidlom. A tam sa robili nejaké stavebné úpravy. A ešte stále je to tam rozobraté, že dokedy bude tento stav trvať, lebo aj pri vychádzaní z toho parkoviska pri tom reťazci je to tam neprehľadné a nebezpečné. Takisto aj odbočovací pruh je do polovice blokovaný zase smerom zo zámkov, keď sa vchádza na to parkovisko. Takže kedy sa to plánuje už spraviť, lebo 3 týždne prešli a neviem, či tam ešte niečo je, nejaká porucha, alebo to je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Áno, bola tam havária na vodovodnom potrubí väčšieho rozsahu, tedy aj v časti Hurbanovo nebola pitná voda k dispozícii. Tá havária sa odstránila, vtedy bohužiaľ bolo potrebné zasiahnuť aj tam, čo je obrubník a kus krajnice.
Tie, čo sa týka asfaltovania, ktoré tam treba robiť, to nerobia naše mestské vodárne a kanalizácie, to bolo objednané u dodávateľa, ktorý robí tieto práce, avšak vzhľadom na to, že bola uzávera na práce na štátnu cestu, aj kvôli počasiu, čo bolo, a že na výsprávku, respektíve na zaasfaltovanie, je tam potrebnú nejakú stabilnú teplotu, tak to nebolo vykonávané, ale pán riaditeľ MSVAKu ma informoval, že už teraz, jak sa zlepšilo počasie, takže už by mali prísť. Predpokladám, že na budúci týždeň by to malo byť spravené. Bohužiaľ, nebolo to naozaj z našej strany ako chyba, pán riaditeľ to riešil vtedy. Ešte niekto do interpelácií? Ja pán poslanec Doležaj. Ja som sa prihlásil aj elektronicky. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja len proste pár viet k dobre odvedenej práci zamestnancov mestského úradu. Je to poďakovanie vlastne od občanov za to upozornenie a výzvu na webe stránky, kde sa uvádza a apeluje na to, aby sa eliminovali čierne skládky a aj lokality, kde sú osadené fotopáscami. Sú takisto, aj ten oznám takisto podľa mňa veľmi prospieva k minimalizovaniu tvorby a znečistenia vlastne životného prostredia v okolí mesta. Tak len toľko som chcel. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Pokiaľ nie, ideme na ďalší bod rokovania. Bod 3. Kontrola uznesení z predchádzajúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Na 24. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Hurbanove, konaného dňa 25.2.2021, boli prijaté uznesenia od čísla 375 do 386/2021 MZ. Ukladaciu čas malo uznesenie číslo 385/2021 MZ. V uznesení mestské zastupiteľstvo v Hurbanove žiadalo primátora mesta, aby zabezpečil vykonanie všetkých potrebných krokov pre objektívne posúdenie, či je možné využiť ako cyklotrasu už existujúcu komunikáciu spájajúcu Hurbanovo s mestskou časťou Zelený háj, vedúcu cez areál bývalého poľnohospodárskeho družstva Zelený háj. Zároveň žiadalo primátora mesta, aby do 30. apríla 2021 predložil mestskému zastupiteľstvu informatívnu správu o výsledných zisteniach. Táto úloha je v štádiu riešenia a bude tam potom predložená informatívna správa do mestského zastupiteľstva. Ideme na bod 4. Návrh tretej zmeny rozpočtu mesta Hurbanovo na rok 2021. Poprosím pani inžinierku Gogolovú predložiť materiál. Dobrý večer, prajem. Ďakujem pekne za slovo. Predložený návrh tretie zmeny rozpočtu na rok 2021 zahŕňa navýšenie príjmov aj výdavkov o štátne účelové prostriedky, ktoré boli prijaté na bankový účet mesta ešte v roku 2020, ale z rôznych objektívnych príčin neboli vyčerpané v danom roku. Tieto financie sa majú zapojiť do príjmovej časti rozpočtu na rok 2021 a má sa s nimi naložiť podľa platných právnych predpisov. Celkové navýšenie príjmov aj výdavkov je vo výške 31 053 eur. Číselné vyjadrenie všetkých navrhovaných zmien máte v priloženej tabuľkovej časti. Ostatné položky rozpočtu ostávajú nezmenené. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Do diskusie. Ja tu nevidím nikoho, takže pán poslanec Doležaj, nech sa páči, sa ospravedlňujem, klikal som obnoviť, ale nevidel som, že by si sa hlásil. Ďakujem. Finančná komisia doporučuje prijať tento návrh uznesenia. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove schvaľuje tretiu zmenu rozpočtu mesta na rok 2021 podľa predloženého návrhu. Celková výška rozpočtovaných príjmov aj výdavkov po zapracovaní všetkých úprav je 7 586 077 eur. A zoďalej képviselő testületi óvalhatja Ogyallaváros harmadik költségvetés módosítását a 2021-es évre a javaslat szerint.
költségvetésben szereplő bevételek és kiadások teljes összege a kiigazítások bedolgozása után 7.586.077 euró. Ďakujem pekne. Spúšťame hlasovanie. Nech sa páči. Ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov zahlasovali 10. Takže jednohlasne uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Takže ideme na bod 5. Zmena uznesenia číslo 372/2021 MZ o súhlase so spolufinancovaním projektu s názvom Multifunkčná športová plocha s prekrytím. Poprosím pána inžiniera Šestáka predložiť uvedený materiál. Ďakujem pekne za slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, prekladáme pred vás materiál s názvom Zmena uznesenia číslo 372/2021 MZ o súhlase so spolufinancovaním projektu s názvom Multifunkčná športová plocha s prekrytím. Odôvodnenie. Na základe predloženého materiálu na 23. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Hurbanove, mestské zastupiteľstvo v Hurbanove uznesením číslo 372/2021 mestského zastupiteľstva zobralo na vedomie zámer podať žiadosť o nenávratný finančný príspevok na realizáciu multifunkčnej športovej plochy s prekrytím v rámci výzvy Fondu na podporu športu z programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry číslo 2020/001. Schválilo za prvé zabezpečenie realizácie projektu multifunkčnej športovej plochy s prekrytím v rámci výzvy Fondu na podporu športu z programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu multifunkčnej športovej plochy s prekrytím vo výške minimálne 50% celkových oprávnených nákladov z vlastných finančných prostriedkov. Nakoľko výzva na prekladanie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry vo svojich podmienkach nedefinovala žiadne požiadavky na presné znenie uznesenia o spolufinancovaní projektu. V tom čase výška spolufinancovania bola formulovaná ako percentuálna hodnota z celkových oprávnených nákladov. Dňa 25.2.2021 vyhlasovateľ výzvy Fond na podporu rozvoja športu Slovenskej republiky vydal metodické usmernenie, ktorou usmernil žiadateľov vo viacerých bodoch týkajúcich sa požiadaviek kladených výzvou na potenciálnych žiadateľov. Jedným z týchto bodov je spresnenie požadovanej formulácie uznesenia mestského zastupiteľstva o spolufinancovaní projektu, ktorý znie, je potrebné, aby bola v uznesení uvedená presná suma alebo aspoň schválený limit na v prípadoch, ak nie je ešte ukončené verejné obstarávanie, nie percento, ktorým sa bude obec prípadne VUC, podieľať na spolufinancovaní. Z uvedeného dôvodu je nevyhnutné opätovné schválenie uznesenia o zabezpečení spolufinancovania projektu tak, aby uznesenie reflektovalo na požiadavky výzvy a následné spresňujúce informácie vydané prostredníctvom metodických usmernení. Rozpočet nákladov na stavebné práce multifunkčnej športovej haly s prekrytím bol vypracovaný súčasne s dodaním projektovej dokumentácie v roku 2020 a vychádzal z tedy platných databázových cien stavebného softvéru. Stanovenie určenie predpokladanej hodnoty zákazky podľa paragrafu 6 odsek 1 zákona číslo 343 z roku 2005 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov určuje verejný obstarávateľ s projektantom oceneného rozpočtu stavebných prác platného v čase odoslania oznámenia o vyhlásení verejného obstarávania alebo oznámenia použitého ako výzva na súťaž na uverejnenie.
Vzhľadom na plánované vyhlásenie verejného obstarávania na dodávateľa stavebných rás multifunkčnej športovej plochy s prekrytím mesiaci 03/2021, mesto Hurbanovo požiadalo zhotoviteľa projektovej dokumentácie o aktualizáciu rozpočtu nákladov na stavebné práce. Aktualizáciou rozpočtu na stavebné práce prišlo ich navýšeniu o 34 461,22 eur. V prípade, ak by bola vysúťažená hodnota zákazky vyššia ako jej predpokladaná hodnota rozpočet, uvedená v zmluve o poskytovaní príspevku, Fond na podporu športu preplatí výdavky len do výšky sumy uvedenej v zmluve o poskytnutie príspevku. Vyhlásenie verejného obstarávania pred podaním žiadosti o podkesunie príspevku je výlučujúcou podmienkou výzvy. V tabuľkovej časti môžete vidieť zloženie týchto navýšených nákladov. Konečná cena realizácie stavebných prác vzíde z verejného obstarávania. Ďakujem. Ďakujem pekne do diskusie. Ja tu nevidím nikoho ani po obnove, len pre istotu sa pýtam, aby som niekoho nevynechal. Tak pokiaľ nikto nič nemá, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove berie na vedomie poprvé informácie o výzve Fondu na podporu športu na predkladanie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry číslo výzvy 2020/001. Za druhé, zámer podať žiadosť o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu s názvom Multifunkčná športová plocha s prekrytím v rámci výzvy fondu z programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry. Schvaľuje poprvé zabezpečenie realizácie projektu s názvom Multifunkčná športová plocha s prekrytím v rámci výzvy fondu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry číslo 2020/001 v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Za druhé, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizácie projektu vo výške 220 599,82 eur, to je 50% zo sumy celkových oprávnených výdavkov projektu vo výške 441 199,63 eur zdrojov mesta Hurbanovo. Za tretie, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta Hurbanovo. A zoďala i kiepišele taštule tu domášul vesi. Eď, tá je kostatáš a športtámogatáši alap felhívásáról. Kettő, vissza nem térítendő pénzügyi hozzájárulás szándékának benyújtását a multifunkcionális sportterület lefedéssel című projekt megvalósításához jóvá hagyja. Egy, a projekt megvalósításának biztosítását összhangban a támogatás feltételeivel. Kettő, a társfinanszírozáshoz szükséges pénzügyi források biztosítását 220.599,82 euró összegben, azaz az összköltségek 50%-át odgyal a város saját pénzügyi forrásából. 3. Az esetleges, nem elszámolható kiadások finanszírozásának biztosítását a város költségvetéséből. Ďakujem pekne, spúšťam hlasovanie, nech sa páči. Ukončujem hlasovanie. Z prítomných 10 poslancov, všetkých 10 poslancov hlasovalo za. Takže uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Takže ideme na bod 6. Správa o činnosti Mestskej polície Hurbanovo za rok 2020. Poprosím pána náčelníka. Thank you.
Mikrofón poprosím. Tak, teraz je zapnutý. Dobrý deň, prajem, ďakujem za slovo. Takže prednesiem správu o činnosti mestskej polície za roku 2020. V hodnotenom období v roku 2020 nedošlo k žiadnym mimoriadnym udalostiam, ktoré by mali vplyv na plnenie úloh mestskej polície. Plnenie úloh mestskej polície bolo vykonané v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 564/91 zbierky obecnej polície v znení neskorších predpisov a úlohy boli plnené podľa plánovanej činnosti mestskej polície na rok 2020. V hodnotenom období bola činnosť mestskej polície zameraná najmä na kontrolu dodržiavania verejného poriadku v meste Hurbanovo, ako aj v prilahlých častiach mesta Hurbanovo, na kontrolu dodržiavania platných ustanovení VZN mesta Hurbanovo, na zabezpečenie a kontrolu opatrení UVZSR ako krízového štábu, ktoré mali zabrániť šíreniu nového koronavírusu COVID-19, na kontrolu dodržiavania bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky v meste a na objasňovanie priestupkov v rámci vecnej a miestnej príslušnosti. V rámci vecnej a miestnej príslušnosti mestská polícia riešila podnety, požiadavky zo strany občanov, poslancov mestského zastupiteľstva, primátora mesta, inštitúcií, organizácií nachádzajúcich sa na území mesta. Do činnosti mestskej polície v hodnotenom období výrazne zasiahla vyhlásená pandémia nového koronavírusu, kedy od marca 2020 mestská polícia ako prvolíniový útvar mesta plnila úlohy v sťažených podmienkach. Z lokalít, kde bolo potrebné najčastejšie reagovať pri kontrole dodržiavania verejného poriadku, možno spomenúť miesta v blízkosti nákupných stredísk, pošty, mestskej polikliniky a v okolí železničnej stanice, kde dochádza k obťažovaniu obyvateľov a návštevníkov mesta. Veľakrát správanie neprispôsobivých osôb nie je možné zadefinovať ako priestupok. Sú to väčšinou ľudia bez bydliska, nepracujúci, často bez dokladov totožnosti, nedisponujúci hmotným majetkom. V prípade zistenia priestupku uloženia sankcie neprináša očakávanú nápravu. Z dôvodu nevymožiteľnosti uložených blokových pokút je nutné zrealizovať legislatívne zmeny, ktoré by umožňovali uplatniť inštitút verejnoprospešných prác. Takže skutočnosť, že ich zovňajšok a správanie majoritnej časti obyvateľstva zbuduje odpor a pohoršenie samo o sebe nedáva zákonný dôvod ich perzekovať. Recidíva z ich strany vo verejnosti navodzuje dojem, že činnosť mestskej polície je nedostatočná. Treba mať na pamäti, že existencia neprispôsobilých osôb a obťažujúcim spôsobom zobrajúcich osôb s nízkym sociálnym statusom nie je produktom bezpečnostných zložiek, ale vyústením sociálnej situácie jednotlivca a schopnosťou štátu zachytiť túto skupinu občanov do sociálnej siete. Na zmiernenie obťažovania občanov neprispôsobivými občanmi a žobrejúcimi občanmi je možné využiť len inštitút organizácie výkonu služby v spomenutých lokalitách. V uplynulom hodnotenom období sa v oblasti ochrany životného prostredia pravidelne vykonávali obhliadky miest, kde sa v minulosti vyskytli nezákonné uloženia komunálneho a drobného stavebného odpadu, a to hlavne pri cestách prilahlých častiach mesta Hurbanovo. Jednalo sa hlavne o časti Nová Trstená a Konkol a v
problematických oblastiach, kde sa vytvorili marginalizované rómske komunity v časti Aba, Turček, Majer, na ulici Úzkej, Nový diel, Gaštadová, Malá, Cecílies, Komárňanská. Pri odhaľovaní tohto protiprávneho konania bol v plnej miere úspešne využívaný monitorovací kamerový systém a fotopasce. Mestská polícia v uvedenej oblasti zistila a vyriešila 15 priestupkov, uložená bloková pokuta na mieste v 13 prípadoch. Napomenutím boli riešené 2 prípady. V oblasti kontroly životného prostredia sa vyskytol zvýšený počet priestupkov, a to nedovoleným postavením sa motorových vozidiel na verejnú zeleň. Menej závažné priestupky boli vyriešené napomenutím alebo minimálnou blokovou pokutou. Riadky mestskej polície kontrolovali sídliska za účelom udržiavania čistoty, hygieny okolo smetných nádob, nakoľko často dochádzalo zo strany neprispôsobilých osôb ich prehrabávaniu a vyhazovaniu smetí. A dôsledky tejto činnosti ovplyvňovali a narušovali čistotu a hygienu. Tieto priestupky sa vo väčšine prípadov riešilo napomenutím. Problematika bola efektívne riešená zo strany mesta vytvorením uzavretých stojísk pre kontajnery. V nemalej miere sa mestská polícia podieľala aj na odchytenie túlavých psov počas ich zistenia hliadkovou činnosťou, ale aj na základe oznámenia prípadov spoluobčanmi. Odchyt sa koordinoval na základe zmluvy o odchyte a umiestnenie psov do karanténnej stanice s občianskym združením Veselá Labka Hurbanovo, Bohatá. Odchyt túlavých psov je časovo náročný a podlieha aj kapacitným podmienkám karanténnej stanice. V hodnotenom období bol vykonaný OZ Veselá Labka v meste Hurbanovo a v prilahlých častiach mesta odchyt túlavých psov v počte 70 kusov. A nakoľko sa v týchto prípadoch nedalo zistiť majiteľov psov, boli následne umiestnení do karanténnej stanice. Vo väčšine prípadov sa jednalo o psov z marginalizovaných rómskych komunít a ich odchyt bol nevyhnutný z dôvodu bezpečnosti a ochrany zdravia obyvateľov mesta. Okrem uvedených hlavných úloh plnila mestská polícia v sledovanom období a ďalšie úlohy vyplývajúce z príslušných zákonov, interných normatív a vzniknutej situácie. Mestská polícia sa podieľa na zabezpečenie chodu a organizácie odberných miest počas testovania, čím sme prispeli, aby sa testovanie v našom meste úspešne zvládlo. Z dôvodu zníženia rizika prenosu nového koronavírusu COVID-19 mestská polícia neustále informovala, dohliadala na dodržiavanie vydaných protiepidemických opatrení, najmä u rizikových skupín obyvateľstva počas vydávania sociálnych dávok pred poštou a samozrejme pri bankomatoch. Prioritou mestskej polície bolo informovať, vykonávať kontroly dodržiavania ochranných opatrení z dôvodu pandémie COVID-19, kde sa zamerala hlavne na povinnosti nosenia hygienických rúžok a nariadenie Úradu verejného zdravotníctva na základe zhromažďovania sa na verejnosti, uzatvárania pohostinstiev a reštaurácií, ich zariadení a ďalšie. Tieto kontroly boli vykonávané priebežne za neopusluchnutie pokynov a výzvy na úseku civilnej ochrany obyvateľstva, boli za priestupky riešené 17 prípadov blokov pokutov. Vo väčšine zistených prípadov postačovalo napomenutie. Príslušník mestskej polície zodpovedný za agendu so súdmi a
kútormi. Zabezpečuje administratívne evidovanie blokov na pokutu nezaplatenú na mieste. Zabezpečuje vymáhanie oprávnených pohľadávok mesta, ktoré vznikli nezaplateným týchto blokov po nadobudnutí ich právoplatnosti. V prípade nezaplatenia bloku spisuje výzvy na zaplatenie. Pokiaľ priestupca neuhradí uloženú pokutu nezaplatenú na mieste, zabezpečuje ich vymáhanie cestou súdnej exekúcie. Ďalej eviduje aj a zabezpečuje bloky na pokutu daňového úradu, zabezpečuje ich vydávanie a výber finančnej hotovosti od príslušníkov mestskej polície. Pri zistení nedostatkov, ktoré zistili hliadky mestskej polície, ktoré môžu výrazným spôsobom ovplyvniť bezpečnosť obyvateľov mesta, zabezpečuje odosielanie oznámeniu príslušným organizáciám s požiadavkou na ich odstránenie. Priestupkové spisy sú vybavené v zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 372/90 o priestupoch. Príslušníci mestskej polície pri objasňovaní priestupkov úzko spolupracujú s policajným zborom, okresným úradom a s jednotlivými oddeleniami mestského úradu v Urbanove, ako aj s inými orgánmi štátnej a verejnej správy. Vybavuje odpovede a požiadavky a dožiadania týchto orgánov. Hliadka mestskej polície plní v súlade so zákonom obecnej polície z nej neskorších predpisov. Výkon hliadkovej služby zabezpečuje v nerovnomerne rozvrhnutom pracovnom čase bez nepretržitej prevádzky rozvrhnutom podľa plánu náčelníka mestskej polície s prihliadnutím na aktuálne potreby mesta Urbanovo, pričom každá zmena je zložená z jednej hliadky. Hliadku tvoria dvaja príslušníci mestskej polície. V súčasnosti je v hliadkovej službe zaradených všetkých ostatných príslušníkov mestskej polície vrátane náčelníka. Ich riadenie a koordináciu zabezpečuje náčelník mestskej polície. Hliadkovej službe bolo v roku 2020 zistených a prejednaných 235 priestupkov. Na útvar mestskej polície bolo v hodnotenom období nahlásených celkovo 34 priestupkov. Mesto Urbanovo je pre potreby mestskej polície rozdelené do štyroch zón, tzv. Rajónov. Nočné smeny sú orientované do oblasti spoločenskej aktivity, prevádzky, barov, herní, pohostinstiev a do oblasti, v ktorých boli zistené pretrvávajúce protispoločenské konanie. Treba si dať bližšie mikrofón, dobre, alebo hlasnejšie rozprávať, aby bolo počuť. V rámci kontroly verejného poriadku a dodržiavania nočného pokoja bolo zaregistrovaných 18 rušení nočného kľudu, kde bola udelená bloková pokuta v 7 prípadoch. V pridelených sektoroch si hliadky formou kontaktu s obyvateľmi budujú sieť informátorov, ktorí im výraznenou mierou napomáhajú pri odhaľovaní páchateľov priestupkov z rôznych oblastiach. Z dôvodu zlepšenia kontaktu hliadok mestskej polície s obyvateľmi bola zavedená povinnosť dennej hliadky podľa možnosti vykonávať pešiu hliadkovú činnosť v problematických miestach v meste Urbanovo. Príslušníci mestskej polície sa okrem zisťovania priestupkov zameriavajú aj na zisťovanie nedostatkov, ktoré môžu výrazným spôsobom ovplyvniť bezpečnosť obyvateľov mesta. Tieto nedostatky sa týkajú chýbajúcich poklopov kanalizácií, nefunkčného verejného osvetlenia, chýbajúcich alebo poškodených dopravných značiek, poškodených komunikácií, stromov
a kríkov, ktorých konáre prerastajú do chodníkov a podobne. V rámci zabezpečenia bezpečnosti detí pri prechode cez prechody chodcov v dňoch školského vyučovania všetko? Nie. Ešte treba len zhrnúť podstatné veci, ostatné sú v správe. Ďalej vykonáva dohľad príchodu a odchodu žiakov stredných škôl z internátov, nakoľko dochádzalo ich obťažovaniu zo strany neprispôsobilých osôb. V rámci hliadkovej služby mestská polícia zabezpečuje verejný poriadok pri nákupných strediskách, kde dochádza k obťažovaniu nakupujúcich obyvateľov zo strany neprispôsobivých osôb. Vykonáva doručovanie súdnych a exekučných zásielok. V hodnotenom období mestská polícia doručila celkovo 249 zásielok. Okrem toho bolo vykonaných v 57 prípadoch zisťovanie pobytu osôb a spracovanie správa o povesti. Treba pripomenúť, že nevždy je adresát zásielky pri doručovaní v mieste svojho bydliska, preto sa často stáva, že pokus o doručenie jednej zásielky vykonáva hliadka mestskej polície aj niekoľkokrát. Ohľade plnenia úloh mestskej polície pri porušení zákazu používania alkoholických nápojov a iných návykových látok osobou maloletou do 15 rokov alebo mladistou do 18 rokov mestská polícia za účelom znižovania kriminality u mládeže pod vplyvom alkoholu a psychotropných látok boli vykonávané príslušníkmi mestskej polície Hurbanovo večerných a nočných hodinách kontroly používania alkoholických nápojov na verejnosti v restauračných zariadeniach a v zariadeniach, kde sú umiestnené hracie automaty. Mestská polícia v roku 2020 vykonala v rámci prevencie kriminality kontroly v pohostinstvách a zariadeniach, kde sú umiestnené hracie automaty v mestskom parku, ale aj na sídliskách so zameriavním na požívanie alkoholu mladistvými osobami a na poškodovanie majetku mesta. Hlavným zameraním týchto kontrol bolo nezákonné podávanie a požívanie alkoholických nápojov mladistvými. Vykonaná kontrola bola celkom 36 osôb, z toho 15 mladistvých a 6 tých prípadoch bolo zistené prístrojom na kontrolu alkoholu, používanie alkoholických nápojov s mladistvými. Zistené porušenia. Pán náčelník, poprosím ťa, teraz som tak pozeral. Nečítaj celú správu. Bolo potrebné len zhrnúť najdôležitejšie body. Všetko ostatné, každý poslanec si to tam prečítal. Tie veci aj vieme, že čo robíte. Naozaj, aby sme tu ďalších 6 strán tu na nečítali zbytočne. Treba tam zhrnúť, čo vykonáva mestská polícia, v akom rozsahu, na čo sa zameriavate, kde sú po prípade problematické tie miesta. Tak myslím, že v podstate som to zhrnul. Ak by vás zaujímali ešte štatistické údaje. Po prípade môžeme prejsť do diskusie, aby sa pýtali poslanci? Ak to majú prehľad, alebo majú nejaké dotaz na nejaké veci, tak môžem prejsť rovno. Už tu sú prihlásení. Pán poslanec Tomaščin, nech sa páči. Potom je pán poslanec Rusňák a pán poslanec Meli. Takže pán poslanec Tomaščin, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som v prvom rade poďakoval za túto správu. Za tých 11 rokov, čo tu sedím, tak treba povedať občanom, že správa obsahuje 17 strán oproti tej spred 2 rokov, ktorá obsahovala asi 4 alebo 5 strán, to je neporovnateľné. Čiže naozaj tu bolo spomenuté, že to má plný obsah, že strašne veľa sa tam popísalo, takže ako poslanci máme prehľad o činnosti mestskej polície.
jediné, čo ma tu a čo sa chcem spýtať, ma zaujal bod 4.12, kde spomínate, pán náčelník, že že máte síce nejakú smernicu o doplnení výstrojných súčiastok, ale že je potrebné ju obnoviť, pretože je to nejaké neefektívne a je už asi zastaralé, keďže chcete tam určiť nové normatívy. Čo k tomu treba, že či to vyriešite s mestom, alebo to sami vytvárate tú smernicu, že prečo už nie je? Treba ju vytvoriť novú, aby splňala štandardy dnešnej doby, keď je zastaralá. Nech sa páči, pán náčelník. Túto problematiku riešim s pánom primátorom. K tejto veci máme na zabezpečenie súčiastok výstrojných určité finančné prostriedky, ktorými disponujeme. Však naozaj tá situácia bola taká, že boli tieto výstrojné súčiastky zanedbávané prakticky a neboli včas a dostatočnej miere pokryté ich obnovenie, ktoré boli opotrebované. Jedná sa tu o to, že sa doteraz riadilo so smernicou z roku 2015, kde bolo veľa výstrojných súčiastok, prakticky takých, ktoré sa ani nevyužívali. A preto som navrhol pánovi primátorovi, že túto smernicu prepracujem a navrhnem, aby sa to čo najbližšie možnej dobe aj vykonalo. Ďakujem. Pán poslanec Rusňák. Ďakujem pekne za slovo. Ja nebudem mať žiadnu konkrétnu otázku na pána náčelníka. Poviem taký môj pohľad na zhodnotenie. Začal by som tým, že ako už kolega Tomáš Čím povedal, tak správa o činnosti je naozaj pomerne rozsiahla a podrobná, najmä ak porovnáme predchádzajúce. A ja sa nechcem púšťať do nejakých konkrétnych čísel, ale nedá mi, aby som dve nepovedal. Celkový počet zistených priestupkov za prvý polrok 53, za druhý polrok 182. Z toho vo verejnom poriadku prvý polrok 0, druhý polrok 18. To je nárast viac ako trojnásobný a ja si dovolím povedať, že nie preto, že sa v Hurbanove zhoršil stav verejného poriadku alebo bezpečnostná situácia, ale preto, že napriek zníženiu počtu policajtov po príchode nového náčelníka došlo k rapidnému zvýšeniu činnosti a aktivity. A to ja považujem za pozitívne. A aj od obyvateľov boli kladné spätné väzby. Neznamená to však, že nie je priestor na ďalšie zlepšovanie. Niektoré problémy zostali, ale ten trend je podľa mňa potrebné vyhodnotiť kladne. Je potrebné dbať naďalej na dodržiavanie zákonov, na aktivitu všetkých príslušníkov mestskej polície a na dobrú spoluprácu s ostatnými subjektmi, ktoré sa podieľajú na dodržiavaní verejného poriadku a potláčaní trestnej činnosti. Takže za mňa pozitívne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Melich. Dobrý večer. Kolega ma eventuálne predbehol, ja som to chcel trošku inak sformulovať. Ja som chcel vlastne od pána náčelníka len k ubezpečenie Hurbanovčanom, že mám zapnutý. Tu svieti, tu je. No. Je to v poriadku? Môžem? OK. No, ja som len chcel ubezpečenie, tak ako pán kolega povedal, tých priestupkov za ten rok 2020 bol rapidný nárast. Vlastne a môže to byť metúce, lebo tá tabuľka vlastne hovorí o tom, že je to cez 110 alebo okolo 110 priestupkov vyše. Ja si myslím, že je to práve kvôli tejto pandemickej situácii a nedodržiavaním nariadení, ale chcel by som od pána náčelníka, aby ubezpečil vlastne Hurbanovčanom, že sa nám nezhoršuje tu kriminalita, lebo v číslach to tak ako vyzerá, že tých priestupkov je viac, to je prvá vec. A druhá, som sa chcel opýtať na číslo, ktoré tu máte spočítané, je celkové spracované správy a zásielky, ale jedná sa mi o jeden bod, to je základná škola s vyučovacím jazykom maďarským a zanedbanie školskej dochádzky, to je 167 podaní, hej, dobre tomu rozumiem. Ide mi len o to, či sa nevieme skúsiť aj na túto vec zamerať, lebo vidím, že naozaj
tá práca vám ide a zlepšenia sú, či sa na toto neviem zamerať, lebo môj osobný pohľad je, že sa tu bavíme možno stále iba o tých istých jedincoch, ktorí zanedbávajú, predpokladám, tú dochádzku a že skúsiť sa na to zamerať vlastne, aby sme ich z tých ulíc bežného života dostali a skúsili sa viac na to zamerať. To by bola taká nejaká skôr požiadavka. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A na čo chceš zareagovať? Či netreba? Dobre. Pán poslanec Ševčík, nech sa páči. Dobrý. Ja by som mal dve otázky na vás. Tu vidím, že vyhodnotenie činnosti MSP 2020. No a tu je, sa píše, že, a to sa mi ľúbi, že celkový počet oznámených priestupkov na útvar obecnej polície je 34. Čiže v minulom období to bolo stále 0. Možno, že ja som len tam volal. Takže som rád, že ľudia už si otvárajú oči a nech sa neboja kľudne zavolať na políciu, keď vidia nejaký bordel alebo nejaký cirkus, lebo ináč to nezmení. To je jedna vec. A ďalšia vec, už nie k tejto správe, ale by som sa chcel spýtať, že na minulom zastupiteľstve odtiaľto som išiel domov a zastavil som sa s tu na mladými chlapcami, dvomi policajtami a mi povedali, že odchádzajú z Hurbanova niekde do Marcelovej, myslím, že povedali. A ja tak viem, že to boli celkom šikovní chlapci, že čo ich k tomu viedlo, že oni odišli, tí chlapci odtiaľto? Len táto otázka na vás. Pán náčelník, sa páči. Môžem to potvrdiť. Áno, v súčasnej dobe, vlastne v súčasnej, to sa týka už roku 2021, je to súčasná doba. Dvaja príslušníci mestskej polície, dá sa povedať, že boli to kvalitní príslušníci, vykonávali si svoju prácu poctivo, avšak vzhľadom k tomu, že dostali lepšie finančné ohodnotenie a žijeme z peňazí, takže prijali ponuku, kde im bolo umožnené platovo sa lepšie zvýhodniť. Takže odišli kvázi z tohto dôvodu. No. Je tá situácia taká, že naozaj tá platová situácia u nás v mestskej polície je podpriemerná, dá sa povedať, s porovnaním s ostatnými okolitými obcami, dá sa povedať, aj mestami. Takže ďakujem pekne. Pán poslanec Tužinčín. Ďakujem za slovo. Ja len za Komisiu verejného poriadku. Nemáme námietky k správe. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pozerám, že už do diskusie nie je prihlásený nikto. A teraz sa zasvietilo. Nech sa páči, pán poslanec Pupák. Dobrý večer, prajem. Pán náčelník, ja by som sa rád opýtal, že aké kroky ako náčelník mestskej polície očakávate od mestského zastupiteľstva? Čo by sa vám ako mestskej polícii hodilo, keby ste mali schválené alebo niečo podobného pozmenené? Ďakujem. Pán náčelník, sa páči. Tak v súlade touto vecou by som vyzdvihol to, že očakávame to, že v blízkej dobe bude už schválené aj VZN o verejnom poriadku, čo by malo napomôcť činnosti mestskej polície. Hlavne, že tam budú zahrnuté veci, ktoré sa budú dať prejednať aj z hľadiska tohto nového VZN-ka. Ďalší prístup, myslíte priamo, že poslancov mestského zastupiteľstva? Ako poslanci, ako mestské zastupiteľstvo môže napomôcť pri zlepšovaní práce mestskej polície? V čom vidíte priestor? V rámci tých kompetencií, ktoré máme. Tak hlavne informovanosť občanov o našej činnosti, o problematike každodennej, ktorá je tu u nás. A aby sme sa dostali v prípade potrieb, keď sa zistia nejaké nedostatky, ja som k vám plne k dispozície a som vravel, že tieto veci som si rád vypočujem a budem sa snažiť nájsť stále
nejakú cestu k tomu, aby sa tá problematika vyriešila čo najrychlejším spôsobom. Nejaké materiálne vybavenie alebo niečo podobného? Tak materiálne vybavenie mestskej polície, vieme dobre, že v súčasnej dobe disponujeme s dvomi vozidlami. Jedno motorové vozidlo bolo z nášho stavu vyradené, bolo značne opotrebované a jeho oprava nebola rentabilná, takže možno, že do budúcna by trebalo pouvažovať o nákupe alebo zabezpečení ďalšieho motorového vozidla, lebo vozidlo Duster už tiež má svoje za sebou v dostatočnej miere, takže a finančné prostriedky, čo si hovoril, na mzdy, na navýšenie, aby sme tak si udržali kvalitnejších ľudí. Treba sa to tu bať povedať. Keď sa pán poslanec pýta, tak to treba povedať. Treba Nielen si k tomu mne. Sadnúť, áno, k tej problematike a vyriešiť nejak tie mzdové otázky mestskej polície, lebo momentálne riešime tiež problematiku, jak tie stavy dať do poriadku personálne mestskej polície, ale v dnešnej situácii je strašne ťažké dostať, ale hlavne udržať dobrého policajta v meste, lebo tá migrácia, každý hľadá svoje pracovné príležitosti s primeraním pravde, že na ten služobný plat, ktorý dostáva. Takže z hľadiska toho by som tiež vás poprosil, aby ste trochu pouvažovali, či by sa nedalo niečo s tými platmi porobiť, aby sa zlepšila situácia aj finančná, lebo si to zaslúžia. Poviem tak na rovinu, že si zaslúžia to zvýšenie tých platov, lebo z hľadiska ostatných miest a obcí, kde sa navyšuje a si strážia tých dobrých policajtov, to, a hlavne ohodnotiť. Robíme, pravda, že aj ohodnotenie formou odmien, ale to je niečo úplne niečo inšie, než ten základný plat policajta, aby bol stanovený na vyššiu úroveň. A keď ste spomenuli tú fluktuáciu, tak od toho vášho príchodu, koľko policajtov odišlo a koľko prišlo nových? Myslíte? Od toho júla, alebo ako ste nastúpili ako... Tak tam bola požiadavka o zníženie stavu na tých 8. Áno, to bolo od septembra. Áno, to bolo od septembra. Vtedy nás do septembra nás bolo 9. Takže minulý rok 4 príslušníci odišli s rozviazaním pracovného pomeru, dohodou. A od toho oktobra nás bolo v pôsobnosti 8. Podľa tabuľkového stavu, ktorý bol schválený organizačným poriadkom mestskej polície. Takže 4 odišli, 3 prišli. 2 prišli. Dobre, ďakujem. V tabuľkách je to ináč presne uvedené, aj menovite, ktorý kedy nastúpil a ukončil. Pán poslanec Švarc, nech sa páči. Ďakujem pekne. Len tým platom, už ste to tu dvakrát spomínali, aj pani pán Ševčík spomínal aj vy, že 2 odišli do Marcelove, že to tam je lepšie platené. Pokiaľ dobre viem, vy ste došli z Marcelove. Vy ste došli z lepšieho plateného miesta na horšie. Alebo keď to nie je tajomstvo, aký tam je rozdiel tých platov, čo sa týka Marcelovej a Hurbanova? Pozrite sa, ja neviem povedať konkrétnu situáciu, aká je v Marcelovej, ale momentálne, čo ja viem, čo mi bolo príslušníkmi, ktorí odišli od nás, povedané, že sa situácia zmenila. Asi aj tam mali nejaké požiadavky poslanci a navýšili stavy mestskej polície a týchto našich dvoch jednoducho sladom k tomu, že im slúbili aj lepšie platové podmienky, nám prevzali, takže toľko vám mám povedať. Bližšie informácie vám k tomu povedať neviem, ale odišli z tohto dôvodu a z nejakého iného. Čo sa týka takého základného platu, ak sem niekto nastúpi, neviem, či sa to smie zverejniť, alebo... Viete, tak to je tabuľkový plat v zmysle zákona o verejnej službe. Tak CCA.
tak závisí od rokov praxe, koľko sa tam bez započíta. Praxe zo školy. Ono je to trojka trieda, ak sa nemýlim. Ale teraz naozaj z hlavy neviem. Dobre, dobre, ďakujem. To len pre tak zo zaujímavosti. Ďakujem. A môžem potvrdiť, naozaj ja som sa s nimi tiež rozprával s tými dvomi, lebo tí naozaj boli šikovní, aj nám obsluhovali a dobre spravovali aj fotopase, riešili veci, boli iniciatívni, snažil som sa ich tu udržať. Tiež som im hovoril, že tam sa vtedy znížilo, teraz sa zvýšili tie miesta, že tu majú stabilné miesta, čo keď tam zase po nejakom čase sa rozhodnú, že znížia, aby mali tú istotu. No bohužiaľ povedali mi presne to, že dostali tam o mnoho lepšie finančné ohodnotenie a z toho dôvodu, že odchádzajú. Takže bohužiaľ. Áno, pán poslanec? Ešte keď môžem tomu niečo dodať. Ešte toľko. Keď si toto vedeli, že aj ty si sa s nimi rozprával, ono sa nedalo tomu predísť, že by sa nejak navýšilo, alebo nejak, že by sme si to... Ja rozpočet neviem navýšiť. No viem, že rozpočet nie, tak ale nejakú komunikáciu, že keď to boli fakt dobrí chalani a teraz tu chýbajú, že by sme si predtým sadli k tomu, alebo ja neviem. Takže nejakú komunikáciu by som uprednostil pred takýmto, keď nejakí dvaja dobrí ľudia odchádzajú a odchádzajú kvôli finančným prostriedkom, tak by sme si k tomu mohli možno sadnúť a by tu mohli asi možno aj zotrvať. Môžeme si potom sadnúť a porozprávať sa o tom, ale to naozaj nie je teraz bodom rokovania. Ešte pán poslanec Doležaj. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať pána náčelníka, že aký je momentálny stav mestských policajtov, to znamená z tých 8, koľko je aktívnych, či je podstav a či má proste oslovených nejakých potenciálnych, ktorí by prišli. A ďalšia vec, moja otázka znie, že ako vieme my ovplyvniť výšku platov mestských policajtov, ako vieme pomôcť možno v tomto príbehu, aby tu nejakým spôsobom prestala táto fluktuácia a zastabilizoval sa stav mestskej polície a jej členov a v úvodzovkách, aby nám ich nekupovali okolité obce týmto spôsobom, lebo ja čo som pochopil, že je nejaký tabulkový plat, tak buď máme my zlú tabulku a Marcelová lepšiu, alebo proste aby to vysvetlili, že proste ako by sa dalo pomôcť. Ďakujem. Nech sa páči, pán náčelník. Tak ja by som vysvetlil situáciu, že od októbra sme prešli, vlastne sme zrušili nepretržitú prevádzku. Tým pádom nám ubudli nočné služby, niektoré nedeľné, víkendové, čo sa aj odzrkadlilo aj v platoch príslušníkov mestskej polície, lebo sa jedná o pracovnú dobu, kde prináležili príplatky. A vzhľadom k tomu, že pokrytie služby už nefunguje nepretržite, väčšinou sa uberalo z dní, ktoré neboli pokryté v takých časoch a hlavne z nočných, kde sa potom znižovali tieto príspevky aj platovo. Jedná sa rádovo možno, že nejakých 50-60 eur, ale v konečnom dôsledku aj to je bol jeden problém, že sa im znižovali tieto príplatky, tým pádom aj ten plat bol potom nižší, než dostávali doposiaľ. Kompenzovať sa to určite dá, ale treba na to, tak jak povedal pán primátor, nejaké prostriedky vytvoriť, aby sa to dalo nejak kompenzovať túto stratu a prípadne aj navýšiť ten plat. Čiže sú len dve možnosti, buď osobným ohodnotením, alebo potom formou odmenu. To sú iba dve formy, ktorými sa dá navýšiť tarifný plat. Momentálne bola situácia taká, že sme boli tento začiatok roka v podstave. Mesto robilo nábor na pozíciu mestského policajta, kde sa nám ťažko sháňalo, ale vedeli sme zabezpečiť dvoch policajtov, ktorí vedeli nastúpiť ihneď do služby. To znamená, že splňali všetky náležitosti aj odbornú spôsobilosť. Týchto dvoch nových príslušníkov sme prijali do našich radov. Sú to, dá sa povedať,
schopní policajti, ktorí má jeden odslúžených 12, vo výkone druhý 7 rokov. Takže sme uľahčili túto cestu, že vzhľadom k tejto našej pandemickej situácie nemáme možnosť momentálne ani zabezpečiť novoprijatých, ktorí nemajú nesplnenú odbornú spôsobilosť a zaškolenie. Takže aj taký systém sme museli riešiť, aby sme vedeli zabezpečiť činnosť mestskej polície naďalej. Ďakujem. Už sa nehlási nikto, tak ukončujem diskusiu a poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície Hurbanovo za rok 2020. A zhodiala je kiepišeľu teštúra Tudomášul Vesi a Vázuši rendőrség beszámolóját a 2020-as év tevékenységéről. Ďakujem, spúšťame hlasovanie. Ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných poslancov 10 hlasovalo za. Takže uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ďakujem pekne. Ideme na bod 7 rôzne. 7.1. Žiadosť o výpožičku priestorov OZ Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie. Prvé kolo. Poprosím pána inžiniera Dobyho predložiť túto správu, žiadosť. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, predkladám materiál žiadosť o výpožičku priestorov s osobitným zreteľom občianskeho združenia Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie. Mestu Hurbanovo bola predložená žiadosť vyššie spomínaného občianskeho združenia ohľadom výpožičky priestorov o výmere 66 metrov štvorcových, ktoré sa nachádzajú v budove CVČ v Hurbanove. Sú to priestory, kde predtým mala škôlku nezisková organizácia Prosocia. Účelom využívania vyššie uvedených priestorov je vytvorenie priestorov pre vzdelávanie detí v oblasti emocionálnej inteligencie, kde sa budú môcť stretávať deti a mládež pri rôznych udalostiach, ako napríklad školenia, prednášky so zaujímavými lektormi. Keďže sa v predchádzajúcich mesiacoch u mnohých detí rozvinula úzkosť zo sociálnej izolácie a taktiež sa zaznamenali prvky súvislosti detí a mládeže z nadmerného užívania informačných technológií, podľa psychológov, neurológov a psychiatrov musíme byť pripravení na problémové správanie detí, ktoré pramenia zo životného štýlu počas pandémie. Inštitút vzdelávacej politiky v prieskume ohľadom dištančnej výučby zistil výrazné zhoršenie správania a sociálnych zručností detí. Občianske združenie Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie sa chce venovať deťom počas víkendov, ako aj počas letných prázdnin. Pôjde najmä o zážitkové doučovanie, vzdelávanie, neformálne aktivity, workshopy a rozvoj sociálnych zručností detí. Taktiež bola oslovená Slovenská debatná asociácia so žiadosťou o spoluprácu, kde by sa deti naučili zvládať a rozvíjať si svoje komunikačné schopnosti. Občianske združenie Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie myslí v tomto období aj na seniorov a má záujem zabezpečiť im príjemné posedenie. Žiadateľ odôvodňuje svoju žiadosť o prenájom priestorov CVČ Hurbanova aj tým,
že naše mesto potrebuje psychicky zdravých a vyrovnaných ľudí. V občianskom združení Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie spolupracuje mnoho dobrovoľníkov s radou odborníkov, vedcov, študentov, ktorí majú záujem obohatiť mentálny svet detí. Taktiež majú záujem pomôcť im zvládať digitálnu džunglu a pochopiť svoju vlastnú hodnotu na sociálnych sieťach, ktoré patria podľa odborníkov medzi najrizikovejšie faktory dnešnej mládeže. Preto považuje žiadateľ za potrebné, aby mali deti a mládež v našom meste možnosť rozvíjať aj svoju emocionálnu súčasť osobnosti, komunikačné a sociálne zručnosti. Občianske združenie chce využívať žiadané priestory v rozsahu maximálne 4 hodiny denne, 5 dní v týždni a taktiež v letných mesiacoch na denný tábor pre deti. Zmluva o výpožičke bude uzatvorená na obdobie 5 rokov za symbolickú cenu 1 euro s tým, že režijné náklady v súvislosti verejnoprospešnou činnosťou budú odpustené počas celej doby výpožičky. Odpustenie režijných nákladov je odôvodnené tým, že občianske združenie bude vykonávať verejnoprospešnú činnosť, ktorá nevytvára zisk. Podľa zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v platnom znení paragraf 9a odstavec 9 písmena c pripúšťa prenajať majetok mesta bez verejnej súťaže alebo dobrovoľnej dražby v prípadoch hodných osobitného zretela, o ktorých mestské zastupiteľstvo rozhodne trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov zastupiteľstva. Mesto Hurbanovo navrhuje riešiť uvedený prípad v súlade s paragrafom 9 odsek 9 písmena C zákona v platnom znení. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Tomáš Čín sa hlási do diskusie. Ja k tomuto bodu programu budem mať tri pripomienky. Jednu takú osobnú a dve, skôr by som povedal, procedurálne. Ale vo výslednom efekte, aby ste vedeli, ja podporím túto žiadosť, pretože ja som predseda komisie športu, ale to je komisia športu a spolupráce s mládežou. A tu sa jedná o tú mládež. Ale čo sa týka osobného, pokladám tento prípad za podobný ako prípad s box klubom, kde bolo vyhadzované tomu box klubu, ktorý mal prísť, že tam budú chodiť všelijaké neprispôsobivé deti a budú cez park chodiť a ja neviem čo. A podľa mňa sa jedná aj tu o niečo podobné. A ten, kto je predkladateľom tejto žiadosti, tak pri tej rozprave o boxe práve toto vypichol a preto sa neodsúhlasil ten box, lebo sa to hodilo na marginalizovanú teda tú nejakú komunitu. Ale na to zabudnem. To bolo z také osobného hľadiska. Ale čo sa týka procedurálnych vecí, tak je tam spomínané, že využitie formy zmluvy o výpožičke a že to je teda zmluva, ktorá sa počas vyhlásenia krízového stavu využíva na prenájom nehnuteľného majetku. Lenže tu ideme na 5 rokov rozhodovať na prenájom a ten krízový stav bude trvať 5 rokov, či ako tomu mám rozumieť. A druhé, čo je, ja som vždy bol proti nejakému odpúšťaniu energií a ja neviem čo. A tu sa hovorí o tom, že by sa odpustili energie, nakoľko sa nemá to občianske združenie, vykonáva teda verejnú prospešnú činnosť a nevytvára zisk. Ale tak viem, že aj Prosocia bolo občianske združenie, ktorá mala lienku v tých priestoroch CVČ a museli platiť réžie. Takže tieto dve otázky si chcem vyjasniť, že teda či na 5 rokov, keď to dáme, že či to obsahovo spĺňa tú formu výpožičky, ktorá sa môže podľa mňa len v krízovom stave dávať. A druhé je to, že či teda tie réžine náklady, aby sme mali jednotný meter na všetkých meste, aby to nebolo nejaké rozdrobené. Ďakujem. Pán inžinier Doby. Čo sa týka výpožičky, je to klasický obchodný vzťah. Poznáme teda predaj, prenájom alebo výpožičku majetku mesta.
Takže nie je žiadny problém v tom, že by to išlo formou výpožičky. Čo sa týka zákona, tak vlastne vzťahujú sa presne tie isté zákonné ustanovenia aj na predaj, aj na prenájom, aj na výpožičku. V zákone je teda písané vždy len k predaju, ale potom je tam odvolávka, že platí aj pre prenájom, aj pri výpožičke. A čo je doba, že 5 rokov bola v požiadavke. Tomu, ale poprosím k tomu, čo je tam, že teda primátor mesta, to je tam spomenuté za to, že ja môžem iba v čase núdzového stavu. A práve preto, že nevieme, ako dlho bude ten núdzový stav trvať, ja nemôžem to odsúhlasiť. Za to sa to predkladá mestskému zastupiteľstvu v zmysle tohto zákona. Aby sa to zjednodušene povedalo. Dobre. Vysvetlilo. A tie režijné náklady? Pán inžinier, to by to tam nebolo zapracované? No, režijné náklady sú teda v materiále sú zapísané tak, že vzhľadom k tomu, že toto občianske združenie nebude vytvárať žiadny zisk, vlastne, čiže od tých účastníkov nebude pýtať žiadne poplatky, tak bola navrhnutá táto forma, teda, že na tých režijných nákladoch sa bude podieľať 100% mesto Hurbanovo. Podobné prípady teda sú, rieši sa to ale troška inou formou, keď občianske združenie dostane do prenajmu nejaké priestory a potom si pýtajú formou dotácie, ktorú dostanú, a tá dotácia je zhruba v tej výške, ako sú tie režijné náklady. Ale tuto už bolo priamo myslené na to, aby sa to nemuselo potom vždy nejakou dotáciou schvaľovať, tak by sme to zahrnuli priamo do tej výpožičkovej zmluvy. Tu by som ešte snáď upresnil, že tu sa nejedná o klasický prenajom, že teraz toto sa uzatvoria, iba oni budú využívať. Tu sa jedná len o výpožičku na určitý čas v dňoch, čo sa určí potom prílohou zmluvy, keď už budú vedieť, kedy tí odborníci, ktoré dni, ktoré časy vedia prísť, pretože aj tým rodičom a deťom treba vopred povedať, že áno, v tieto dni tam viete prísť. V ostatné dni bude to naplno využívať centrum voľného času. Čiže nebude to, že teraz uzamknuté a nikto iný ani centrum voľného času. Len sa na tú dobu im zapožičia, aby mohli tie priestory využiť týmto deťom pri, nechcem povedať, že psychologickej pomoci alebo poradenstve alebo tej veci. Pán poslanec. Takže už len poslednú faktickú pripomienku by som rád teda počul názor pána kontrolora, že či to potom nie je skrytá dotácia, tie odpustenie tých režijných nákladov. Ďakujem. Tak je tam... Že či sa v tomto prípade, tak ako pri ostatných, nemá postupovať združenia, ktoré majú nejaké režijné náklady, a že či tým neporušujeme VZN-ko o dotáciách, keď im dáme zadarmo tie priestory. Poprvé, ja si myslím, že mestský úrad má predkladať materiály v súhľade so zákonom. Čiže to, čo je predložené vám, pán Doby zrejme, alebo správne oddelenie predložili, dúfam, že v súhľade so zákonom. Ja na celú problematiku, ale to je môj osobný názor, mám iný právny názor. Čiže a teraz... O výpožičke sa nebudem vyjadrovať k výpožičke, ale režené náklady samozrejme, schválili ste zásady nakladania s majetkom mesta, vy ste ich schválili, tam je jedna jediná možnosť, ako odpustiť osobitným zreteľom. Čiže ja si myslím, keď je otázka na režené náklady, tak jedine uznesením a osobitným zreteľom. A ešte k tej výpožičke radšej sa nevyjadrím. Neviem, tam snáď by som ešte povedal aj v zmysle zásad, keď prenajímame niektoré priestory na hodiny, nemáme tam zvlášť účtované režijné náklady. Či už tu na zasadačku, alebo keď si hoc ktorý iný priestor zapožičiavajú Červený kríž, keď bol, tie sme nedávali zvlášť
náklady, režijné náklady, ale sa to riešilo takto, takže neviem. On sa tam hlásil pán poslanec Pupák. Ako skutočne z jedného uhla pohľadu je tá téma duševného zdravia nejakým spôsobom zatlačovaná do úzadia dnešnej dobe. Napriek tomu, v akej žijeme a proste ani vláda nám to celkom neuľahčuje a skutočne nejakým spôsobom sa odstrihnúť od toho diania je niečo nemožného. Ďalšia vec, že sa pretrhli absolútne všetky sociálne interakcie, takže nie len deti, ale aj u dospelých sú obrovské problémy, ale samozrejme u tých detí sa to viacej prejavuje, lebo sú vo vývoji. A druhá vec je tá, že vidím tam, že proste to budú robiť nejakí dobrovoľníci, čo je super, takže opäť tu vzniká nejakým spôsobom občianske združenie, kde dobrovoľníci vo svojom voľnom čase bez nároku na odmenu a bez nároku na hocičo prispejú k tomu, že tu budeme mať niečo nového. Chcel by som sa možno touto cestou opýtať, že keď je to možné, tak zverejniť mená tých členov toho občianskeho združenia alebo tých dobrovoľníkov, aby vedeli aj potom, keď sa to spustí, že obyvateľia na koho sa môžu obrátiť. A ak by sa dalo tak popísať taký bežný program, že čo si pod tým môžu obyvateľia predstaviť, že čo, že keď tam dajú to svoje dieťa, tak čo môžu očakávať, že aké aktivity tam majú pripravené a podobne. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Hajníková je teraz prihlásená, tak priamo aj to bude vedieť zodpovedať. Nech sa páči. Áno, ďakujem veľmi pekne za slovo. Tento bod sa ma pomerne týka, keďže som predsedom tejto asociácie, tohto občianskeho združenia. Teda pán Dobý vysvetlil celú schému výpožičky, taktiež energii. Akurát teda k pánovi kolegovi by som chcela dodať, keď porovnával občianske združenie, ktoré nebude vytvárať zisk, s občianským združením, ktoré vlastne prosocia, ktoré prevádzkovalo jasličky, za ktoré samozrejme rodičia platili. Takže to asi nejde úplne porovnať. To je jedna vec. A potom k tej osobnej sfére. Pán kolega, chápem, to je sklamanie z neuskutočneného box klubu, obzvlášť preto, že si predsedom športovej komisie, ale predsa nemôžeš porovnávať jablká s hruškami. Totižto pri schvaľovaní priestorov pre box klub bol jeden veľký problém, a to ten, že sa preskočil veľmi dôležitý fakt, a to schválenie priestorov, čo v tomto prípade samozrejme nie je. Pán Samson nasťahoval box klub a trénoval ňom ešte skôr, ako schválilo priestor mestské zastupiteľstvo. Doteraz teda neviem, ako je možné, že sa takáto vec umožnila. Pán Doležaj sa síce ospravedlnil, že to bola chyba, čo si samozrejme, myslím si, že ja aj ostatní kolegovia vážia. S boxom ako so športom som ja osobne problém nemala. To, že som interpelovala obavy obyvateľov, to je predsa prirodzené, pretože vlastne som ich hlasom, tak ako aj ty. Chcem dodať, že napríklad na box sa tešil aj môj syn, takže brala som to úplne z toho vonkajšieho aspektu. No a prečo pán Samson zbalil celý klub a odišiel z Hurbanova, vie asi len on, keďže my ako mestské zastupiteľstvo sme nezahlasovali za existenciu klubu, ale za to, či bude v konkrétnych priestoroch. Z Hurbanova vlastne odchádzať nemusel. No a čo by som chcela k pánovi Pupákovi. Teda ďakujem za uznanie. Verím, že mnohí budú spokojní, pretože táto aktivita je vyslovene namierená na deti a na to, ako ťažko mnohé z nich zvládajú za prvé online vyučovanie a za druhé túto sociálnu izoláciu. Na samozrejme dobrovoľníkov, aj členov, aj presne rozpis budú zverejnené na internetovej stránke, respektíve na facebookovej stránke, keď prebehne prvé, druhé kolo a začneme po uvoľnení opatrení fungovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Tužinčín, nech sa páči. Som sa nechcel tejto téme vyjadrovať, mi je tam všetko jasné, ale nedalo mi, kolegyňa Haníková ma predbehla, chcem len kolegu pána poslanca Tomáščina, že
keby som spal, tak ma to zobudí. Keď si povedal, že tu nám budú špeciálni pedagógovia, alebo nie, nejakí iní pracovníci špeciálni vysvetľovať deťom a porovnať to tam s deckami, ktoré si mlátia do hlavy rukavicami, ale neviem, či tak, že to je rovnaké, tak len toľko som chcel povedať, že to je asi neprimerané porovnanie. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Doležaj. Ďakujem za slovo. Prebrali sme to aj na finančnej komisii. Ja by som fakt poprosil možno stanovisko opätovné a dokončenie vied pána kontrolóra, hlavne ohľadom tej výpožičky energii. Pozerali sme si vlastne aj zásady s hospodárením majetkom mesta, že či je to v poriadku za ňo a ako to vidí vlastne. A čo sa týka pani Hánikovej, možno keby dala informáciu, že kde to funguje v rámci Slovenska, aby sme si vedeli možno porovnať alebo opísať, že kde to už funguje vlastne takéto centrum a nejaké konkrétne aktivity, jednu, dve, nech povie. Ďakujem. Pán kontrolór. Ja na výpožičku mám diametrálny iný názor ako mestský úrad. A teraz ja odpovedám na tvoju otázku. A je to môj právny názor. Ale za to som začal s tým, že dúfam, že mestský úrad pripravilo všetky materiály v súlade so zákonom. Takže nebudem dlho okolo toho chodiť. Budem čítať, dobre. Pri úmysle vypožičať vec musí obec rešpektovať schválené zásady hospodárania a nakladania s majetkom. Zdroj je i samospráva. Osvojil som si tento názor. Ja som študoval zásady hospodárania a nakladania s majetkom mesta. Nenašiel som žiadnu výpožičku, takže moja odpoveď je... Stačí? Ďakujem. Tu nás sa v podstate jedná o zatiaľ schvaľovanie zámeru. Ešte musí ísť aj tak do druhého kola. Takže momentálne len ten zámer sa tam schvaľuje. V tej druhej časti pani poslankyňa Hániková, vieš zodpovedať, kde to už funguje? Alebo tak bola otázka? Ďakujem, áno, napríklad spomínaná Slovenská debatná asociácia funguje po celom Slovensku a sídlo má v Bratislave, to iste každý vie. No a občianske združenie Asociácia pre rozvoj emocionálnej inteligencie funguje aktívne po celom Slovensku od roku 2018, kde má samozrejme svojich dobrovoľníkov, svojich pedagógov. V rámci Slovenska vlastne fungujú, doteraz sme fungovali na základe aktivizačných cvičení na základných školách a stredných školách, čiže história pomerne dlhá. S tým, že či niekto sa aktivizuje takto v rámci mesta, aby ponúklo túto možnosť svojim obyvateľom, o tom napríklad neviem. Ale to neznamená, že to niekde nefunguje, ale nejdem podľa vzoru ani podľa modelu nikoho. Nie je to proste bežná športová aktivita alebo bežná voľnočasová aktivita. Je to pomerne neprebádané územie, kedy vlastne až teraz začínajú psychológovia, psychiatri, pedagógovia zisťovať, že jak dôležitá je emocionálna inteligencia. Zatiaľ, keďže tieto aktivity sú po svete pomerne nové, moderné, ale zároveň veľmi drahé. V Nemecku na všetkých takmer školách, základných a stredných školách patria medzi tieto aktivity medzi voliteľné predmety a dokonca napríklad v Anglicku sú to predmety na stredných školách, ktoré sú povinné. Takže pomaly, ale iste sa začína táto aktivita, toto vzdelávanie dostávať aj na Slovensko. Čiže je to proste pomerne moderná, nová aktivita a ja budem rada, keď hurbanovské deti dostanú a možno aj z okolia, z mikroregiónu, alebo kto to proste bude potrebovať,
dostanú tú možnosť, aby rozvíjali svoje emocionálne základy, svoje komunikačné schopnosti, debatné schopnosti a sociálne schopnosti a samozrejme potom naďalej aj pokračovať v aktivitách, ktoré ich otrhnú od tej digitálnej džungle, v ktorej vlastne dnešné deti žijú, aby pochopili svoje sebahodnotenie, aby sme pomohli deťom, aby sme nastavili tzv. Prvú pomoc pri rôznych online šikanách alebo pri rôznych online zneužívaní detí. Takže toto je všetko v balíku, ktorý sa zatiaľ tvorí, aby sme ho mohli deťom predostrieť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Už sa tam nehlási nikto, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Je, že výpožička nebytových priestorov o výmere 66 m štvorcového na prízemí CVČ, súpisné číslo 228, parcela registra C 1243, Novozámocká 10, Hurbanov Bohatá, pre žiadateľa občianske združenie APREJ, práce 5 Hurbanovo, je prípad hodný osobitného zreteľa. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove odôvodňuje prípad hodný osobitného zreteľa následovne. Žiadateľom je občianske združenie, v ktorom spolupracuje mnoho odborníkov, vedcov, študentov, ktorí majú záujem obohatiť mentálny svet detí. Taktiež majú záujem pomôcť im zvládnuť digitálnu džunglu a pochopiť svoju vlastnú hodnotu na sociálnych sieťach, ktoré patria podľa odborníkov medzi najrizikovejšie faktory dnešnej mládeže. Preto považuje žiadateľ za potrebné, aby mali deti a mládež v našom meste možnosť rozvíjať aj svoju emocionálnu súčasť osobnosti, komunikačné a sociálnej zručnosti. Schvaľuje zverejnenie svojho zámeru vypožičať nebytové priestory budovy CVČ o výmere 66 m štvorcového, ktorá sa nachádza na parcele registrácie 1243 pre občianske združenie APREJ práce 5 Hurbanovo z dôvodu hodného osobitného zreteľa v súlade s paragrafom 9 a odsek 9 písmena C zákona 138/91 o majetku obcí na úradnej tabuli a webovej stránke mesta Hurbanovo a to najmenej 15 dní pred schvaľovaním tohto nájmu mestským zastupiteľstvom. Cena výpožičky sa určuje vo výške 1 euro ročne na obdobie 5 rokov. Pre súhlasné stanovisko so zverejnením zámeru vypožičať vyššie uvedené nebytové priestory je potrebný. To mám čítať, to nemám čítať. Mám čítať. Pre súhlasné stanovisko so zverejnením zámeru vypožičať vyššie uvedené nebytové priestory je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny poslancov. A z oddelej képviselő testület helység bérbeadásáról dönt az érzelmi intelligenciát fejlesztő egyesület részére. Pán inžinier, môžeme spustiť? Takže spúšťam hlasovanie, nech sa páči. Ďakujem, ukončujem hlasovanie. Takže z 10 prítomných zahlasovalo všetkých 10 poslancov, takže uznesenie bolo schválené. Pán poslanec Tomáš Čín. Pán primátor, ja by som požiadal, či by ste nedal hlasovať tak ako na minulom zastupiteľstve. 10 minútovú prestávku hygienickú. Ďakujem. Dobre, dávam hlasovať, kto je rukou poprosím, kto je za vyhlásenie 10 minútovej prestávky. Takže vyhlasujem 10-minútovú prestávku. Takže pokračujeme v rokovaní mestského zastupiteľstva a ideme na bod
7.2. Odpustenie 50% z nájmu pre podnikateľov v druhej vlne pandémie COVID-19. Poprosím inžiniera Dobyho predložiť materiál. Predkladám materiál súhlas s odpustením 50% z nájomného na sťažené obdobie pre podnikateľov v druhej vlne pandémie COVID-19. Podobne ako aj v prvej vlne, opäť vláda ponúkla túto možnosť pre podnikateľov, ktorí boli obmedzení na svojich prevádzkach a preto bol pripravený mestom Hurbanovo tento materiál. Cieľom je teda to, aby bola zľahčená situácia podnikateľov, ktorí boli obmedzení na prevádzkach. V Hurbanove, v meste Hurbanovo sa to týka konkrétne 12 subjektov a celková výška, ktorá bude odpustená týmto podnikateľom, je vo výške 2 263,92 €. Zoznam podnikateľov, ktorým bude odpustené a obdobia, za ktoré im bude odpustené, nájdete priamo v materiáloch. Z dôvodu zatvorenia vyššie uvedených prevádzok nemohli podnikatelia vykonávať svoju obchodnú činnosť nepretržite, preto mali v tomto období obmedzený príjem. Preto mesto Hurbanovo navrhuje odpustenie 50% nájomného za obdobie, kedy boli prevádzky obmedzené, teda zatvorené. Celý plán bude prebiehať tak, ako aj v prvej vlne, že 50%, ktoré odpustí mesto, druhých 50% budú mať títo podnikatelia refundované od štátu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Pupák, nech sa páči. Ja by som sa chcel touto cestou ešte dodatočne poďakovať vlastne komisii finančnej, vďaka ktorej to pôvodné ešte pri prvej vlne ten pôvodný návrh neprešiel a vďaka tomu, že prešiel ten pozmenený, tak tam vyšli z toho obidve strany. Takisto ako z toho vychádzajú aj teraz, že aj tým obyvateľom bolo, teda tým podnikateľom bolo, sme podali pomocnú ruku a takisto aj mesto na to netratilo až tak. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vidím, že už sa niekto iný nehlási, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove súhlasí s odpustením 50% nájomného pre nižšie uvedené prevádzky v meste Hurbanovo, ktoré v zmysle uznesenia vlády 678/2020, uznesenia vlády 693/2020, uznesenia vlády 704/2020 a vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva číslo 16, vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva číslo 20 a 21 a vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva SR číslo 3 zo dňa 7.1. museli mať svoje prevádzky zatvorené. Odpustenie nájomného sa vzťahuje na obdobie, počas ktorého boli prevádzky obmedzené na činnosti. Odpustenie bude riešené podpisom dohody o znížení nájmu medzi nájomcom a prenajímateľom. Nájomné sa odpúšťa pre jednotlivé prevádzky v nasledovných čiastkach. Alžbeta Bernátová, EMI, odpustené nájomné vo výške 234,08 €. Anita Mekišová, Excellent, odpustené nájomné 35,64 €. Anna Gallajová, Bianka, odpustené nájomné 116,60 €. Sidónia Olách, 381,48 €. Beata Užáková, 137,72 €. Eva Slatinová, 88 €. Verting SRO, 187 €. Mária Ďörďová, Bitex, 212,52 €. CEG Investment AS, 47,08 €. Marian Pánis, 209,20 €. Marian Pánis, 227,5 €. Anna Krupová, 387,10 €. Odpustené nájomné v celkovej výške 2263,92 €. Az oldalai képviselő testület egyetért a vállalkozók bérletének 50%-os elengedésével a COVID-19 második hullámban a javaslat szerint. Ďakujem pekne. Spúšťam hlasovanie, nech sa páči.
ukončujem hlasovanie. Z prítomných 10 poslancov všetkých 10 bolo za, takže uznesenie bolo jednohlasne schválené. Ďakujem pekne. Ideme na ďalší bod rokovania. 7.3. Odpredaj pozemkov. Mário Geleta a Erika Ivánová, prvé kolo. Poprosím inžiniera Dobyho predložiť materiál. Predkladám materiál žiadosť o odkúpenie pozemkov Mário Geleta, Erika Ivánová. Na mesto Hurbanovo bola doručená žiadosť od vyššie menovaných, ktorí žiadajú odkúpenie pozemkov do svojho vlastníctva. Jedná sa o pozemky, ktoré sa nachádzajú medzi ulicou Komárňanskou a ulicou Chotinskou a všetky štyri pozemky, ktoré žiadatelia žiadajú, sú neprístupné. Prvý pozemok je záhrada o výmere 512 štvorcových metrov, druhý pozemok záhrada o výmere 495 štvorcových metrov, tretí pozemok záhrada o výmere 495 štvorcových metrov a štvrtý pozemok záhrada o výmere 471 metrov štvorcových. Všetky pozemky sú vo vlastníctve mesta Hurbanovo a dva z týchto pozemkov sú priamo susediace s pozemkom žiadateľov. Žiadatelia požiadali o odkúpenie vyššie uvedených pozemkov spôsobom osobitného zreteľa do ich spoluvlastníctva. Odpredaj mestského majetku spôsobom osobitného zreteľa je možný v odôvodnených prípadoch. V tomto prípade žiadatelia sú vlastníkom nehnuteľnosti, ktorá priamo susedí s dvomi mestskými pozemkami. Ďalším odôvodnením osobitného zreteľa je to, že žiadatelia žiadajú odkúpenie troch susedných pozemkov ako celku, ktoré sú neprístupné a doteraz nikto neprejavil záujem o ich odkúpenie. Pozemky doposiaľ užívali bez právneho titulu osoby vlastniace prilahlé pozemky. Žiadatelia, ktorí na pozemkoch chcú na pozemkoch zriadiť záhradu s ovocnými stromami a záhradu na pestovanie zeleniny pre vlastnú potrebu. Zákon 138 z roku 91 o majetku obcí v platnom znení v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmena e pripúšťa majetok mesta predať bez verejnej súťaže alebo dobrovoľnej dražby v prípadoch hodných osobitného zreteľa, o ktorých mestské zastupiteľstvo rozhodne trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Nakoľko pozemky, ktoré boli vyššie spomenuté, vytvárajú jeden celok, ktorý bude prístupný z pozemku žiadateľov a žiadatelia majú záujme sa o tieto pozemky riadne starať a udržiavať ich v čistote a poriadku. Tieto pozemky nie sú pre mesto Hurbanovo využiteľné na iné účely. Pozemky sú neprístupné a nie je predpoklad, že by sa predali formou verejnej súťaže alebo dobrovoľnej dražby. Je splnený dôvod hodný osobitného zreteľa. Podmienkou odpredaja hodného osobitného zreteľa bude uplatnenie predplatného kúpneho práva pre mesto Hurbanovo za rovnakú cenu, ako je cena predajná, po dobu 5 rokov v prípade, ak bude uskutočnený predaj časti pozemku. V prípade odpredaja všetkých pozemkov spolu s pozemkami žiadateľov ako celku za prednostné odkupné právo sa nebude uplatňovať. Toto právo bude zapísané v kúpnej zmluve. Ďakujem. Ďakujem pekne do diskusie. Pán poslanec Doležaj. Ďakujem za slovo. Ja sa len chcem trošku pripomenúť, čo sa týka uznesenia z 22.10. Tam pán Ševčík predkladal proste vypracovanie nových zásad hospodárneho nakladania s majetkom mesta do konca novembra, ktoré boli platné od 1.1.21. Pána Dobieho sa chcem spýtať, v akom je to štádiu opätovne a vlastne nerozumiem celkom tomu, že do 5 rokov časti a v celku nemáme nárok odkúpenie spätne. Dobre som to pochopil? Áno. A prečo je to tak?
Je to preto tak, aby nedošlo k špekulácii. To znamená, že keď nový majiteľ predá svoj pozemok, ktorý teraz vlastní spolu aj s našimi pozemkami ako celok, tak mu v podstate v tomto predaji my brániť nemôžeme, ale keby chcel predávať zvlášť parcely za nejakých výhodných podmienok, tak v tom prípade musí najprv ponúknuť ten pozemok mestu. A mesto bude mať oprávnenie odkúpiť za tú istú cenu, za ktorú ten pozemok predalo. To znamená, že tie pozemky, ktoré teoreticky chce kúpiť od mesta, nemôžeme odkúpiť v prípade, že predá celok so svojím pozemkom. Tak. No. Áno. Áno, mesto môže odkúpiť aj ako celok. A nemôže odkúpiť. Tam, ale nemáme tam predkupné právo. Ale nie, samozrejme prípade. Nie s predkupným právom. To znamená, že prakticky môžeme sa zúčastniť nejakého príbehu, ale nemáme predkupné právo. No ani nemôžeme, lebo na ten pozemok a na tú nehnuteľnosť, ktorá na ňom stojí, my si nemôžeme uplatňovať predkupné právo. Ja tomu rozumiem. My si môžeme uplatňovať len na náš majetok, ktorý momentálne predávame. Ja tomu rozumiem. Proste on má pozemok, okolo sú pozemky, ktoré sú naše, on keď ich kúpi a príklad o rok povie, že predáva v celku, my sa do toho nemôžeme zapojiť. Tak to je. Nie, my sa do toho zapojiť môžeme, len keď nebudeme mať predáva. Predkupné právo. Nemusí nás ako mesto osloviť, že to rozumiem. Chce predať ako v celku. OK, to je, podľa vás je to výhodné pre mesto? Keďže nemáme ani zásady poriešené, prvý krok a druhý krok, proste ja si myslím, že sú to dosť tvrdé podmienky, ktoré budú ukotvené v zmluve a pritom ako celkom tomu nerozumiem, že prečo je tomu tak a prečo má tú požiadavku pán majiteľ takúto na 5 rokov. Aby som upresnil, toto nie je požiadavka pána majiteľa, ale podobným spôsobom sa už postupovalo v jednom prípade pri predaji pozemku v Hurvanove, kde osobitným zreteľom získal žiadateľ pozemok a podobne sa teda vyhotovovala zmluva, že na ten pozemok zvlášť sme mali predkupné právo, ale keď to on predával celé, spolu aj so svojou nehnuteľnosťou, v tom prípade sa to vylučovalo, čiže postupovali sme obdobne ako v tom prípade. A tam sú už tie naše pozemky okolité, tam už nie sú majiteľia, ktorí by teoreticky mali záujem si to nejakým spôsobom takisto odkúpiť. No podľa mojich vedomostí sa o odpredaji týchto pozemkov rozpráva viac ako 10 rokov. Za tých 10 rokov nikdy nikto neprejavil žiadny záujem, že by bol ochotný odkúpiť tie neprístupné pozemky. Jediný jeden záujemca bol, ale vzhľadom k tomu, že ten mal pozdĺžnosti voči mestu, celkom značné pozdĺžnosti, tak ten materiál ani neprišiel do zastupiteľstva. Okay. A chcem sa ešte spýtať, odkedy je majiteľ súčasný tých pozemkov, ktoré vlastní? To sa musím pozrieť, ale myslím, že to materiál je. Druhého druhý 2021. To znamená 2 mesiace. Áno. OK. A už len posledná otázka, asi predpokladaný termín vyhotovenia návrhu zásad na základe uznesenia pána Ševčíka. No na zásadách sa pracuje, v podstate ešte stále sa zbierajú pripomienky. Je to materiál, ktorý by sme chceli fakt urobiť už taký, aby sa potom nemuselo s tými zásadami, aby sa nemuseli proste meniť. Takže je predpoklad, že na najbližšie zastupiteľstvo už by ten návrh mohol prísť. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Pupák, nech sa páči. Za komisiu regionálneho rozvoja my sme sedeli v útorok s tým, že sme prijali stanovisko, že bolo by vhodné pooslovovať okolitých susedov, či nemajú záujem si tie pozemky odkúpiť, hlavne tých, ktorí ich za tie dlhé roky nejakým spôsobom obhospodarovali.
Samozrejme, tak ako ste hovorili, proste určite nie tých, ktorí nespĺňajú podmienky. A určite nie tých, ktorí to obhospodarovali štýlom, že tam vynášali a zakopávali smeti. Ďakujem. Vidím, že už nikto iný sa nehlási. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove konštatuje, že odpredaj pozemkov v katastrálnom území Hurbanovo, ulica Komárňanská, to parcely registrácie 1213, záhrada 512 m štvorcového, parcely registrácie 1206, záhrada 471 m štvorcového, parcely registrácie 1214, záhrada 495 m štvorcového a parcely registrácie 1220, záhrada 495 m štvorcových zapísaných na LV 2376 do podielového spoluvlastníctva pána Mariana Geletu Modranská 33 Pribeta a pani Eriky Ivánovej Kvetná Tvrdošovce, Kvetná 202/13 Tvrdošovce za kúpnu cenu stanovenú v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Hurbanovo prílohy číslo 3 vo výške 5 eur za meter štvorcový je prípad hodný osobitného zreteľa. Odôvodňuje prípad hodný osobitného zreteľa nasledovne. Žiadané pozemky priamo susedia s pozemkom, ktorý je vo vlastníctve žiadateľov. Pozemky vytvoria jeden celok s pozemkom žiadateľov. Pozemky sú neprístupné a pre mesto Hurbanovo nevyužiteľné pre iné účely. Žiadatelia majú záujme sa o tieto pozemky riadne starať a udržiavať ich v čistote a poriadku, preto majú žiadatelia v záujme vysporiadať majetkové vzťahy k pozemkom. Schvaľuje zverejnenie zámeru mesta Hurbanovo odpredať nehnuteľnosti v katastrálnom území Hurbanovo a tu parcely registrácie 1213 512 m štvorcového 1206 471 m štvorcového 1214 495 m štvorcového 1220 495 m štvorcového ako celok zapísaných na liste vlastníctva 2376 do podielového spoluvlastníctva pána Mária Geletu a pani Eriky Ivánovej za kúpnu cenu stanovenú v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Hurbanovo prílohy číslo 3 vo výške 5 eur za meter štvorcový, to je kúpna cena za celkovú plochu 1973 metra štvorcového je celkom 9865 eur. Az oldalai képviselő testület telekaladásról dönt Mário Geleta és Erika Ivánová részére. Ďakujem pekne. Spúšťam hlasovanie. Ukončujem hlasovanie. Z 10 prítomných, jeden poslanec je za, 6 proti, 3 sa zdržali. Za hlasoval pán poslanec Tomaščín, proti boli pán poslanec Doležaj, pani poslankyňa Hájniková, Hamranová, pán poslanec Rusňák, pán poslanec Ševčík. Zdržali sa pán poslanec Melich, Pupák a pán poslanec Švarc. Snáď som prečítal všetkých. Takže uznesenie. Prosím. Proti som čítal pán poslanec Doležaj, pani poslankyňa Hájniková, Hamranová, pán poslanec Rusňák, pán poslanec Ševčík, pán poslanec Tužinčín. Tak sa ospravedlňujem, lebo to... Takže uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Ideme na ďalší bod rokovania. Bod 7 bodka... Prosím? Nebolo prijaté. Hovoril som, nebolo. Jaj, že sa ospravedlňujem cez toto. Ďalší bod 7.4. Súhlas s predajom pozemku Etela Ďurčovičová, druhé kolo. Tento materiál sťahujem z rokovania. Treba tam dopracovať geometrický plán ešte, takže nie je z
spôsobili tento materiál teraz, aby bol predložený. 7.5 materiál súhlas s prenajmom nebytových priestorov Verting SRO Hurbanovo, druhé kolo. Poprosím pána inžiniera Dobyho predložiť materiál. Ďakujem za slovo. Predkladám materiál súhlas s prenajmom nebytových priestorov Verting SRO. Na zasadaní mestského zastupiteľstva 25.2.2021 bol schválený zámer prenajať nebytové priestory, ktoré sa nachádzajú v budove domu služieb firme Verting SRO, ktorá tieto priestory už dlhší čas prenajíma, a to osobitným zreteľom. A cena bola stanovená v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Hurbanovo vo výške 1580,32 € ročne na obdobie 5 rokov. Zámer mesta bol zverejnený zákonným spôsobom na úradnej tabuli a webovej stránke mesta. Schválenie prenajmu nehnuteľnosti podľa paragrafu 9a odsek 9 písmena C zákona 138 z roku 91 o majetku obci si vyžaduje súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne. V diskusii nevidím nikoho. Tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove súhlasí s prenájmom nebytových priestorov o výmere 67,6 metra štvorcového budovy domu služieb so súpisným číslom 1548 námestie Konkoli TG 6 Hurbanovo na parcele registrace 125 pre spoločnosť Verting SRO podzáhradná 52 Hurbanovo za cenu prenájmu v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Hurbanovo vo výške 1580,32 € ročne na obdobie 5 rokov podľa paragrafu 9a odsek 9 písmena C zákona 138/91 zbierky o majetku obcí. Ostatné podmienky prenájmu budú ustanovené v nájomnej zmluve. Az oldalai képviselő testület egyetért helységek bérlésével a Verting társaság részére. Ďakujem. Spúšťam hlasovanie. Ukončujem hlasovanie. 10 prítomných poslancov, 10 hlasovalo za, uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ďakujem pekne. Žijeme na ďalší bod rokovania. Bod 7.6 bol vypustený, 7.7 bol vypustený. Bol tam doplnený poslanecký návrh pána poslanca Švarca. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Predkladám mestskému zastupiteľstvu Hurbanove poslanecký návrh na doplnenie dodatkovej tabule s vyznačením časového obdobia pracovné dni v čase od 8 do 14 hodiny dopravnej značke zákaz státia v Hurbanove na námestí Konkoliho TG pred základnou školou Slovenskou Hurbanovo pozdĺž parku, a to smere jazdy od ulici Slobody na ulici Konkoliho. Dôvodová správa. Na základe schváleného poslaneckého návrhu pána Jozefa Doležaja s uznesením číslo 283 z roku 2020 mestského zastupiteľstva z 15. zasadnutia bol schválený poslanecký návrh znení zabezpečenie osadenia dopravného značenia, ktorý na námestí Konkoliho TG bude úsek cestnej komunikácie pred hlavnou budovou základnej školy v oboch smeroch, kde bude zakázané stáť. Zároveň žiada primátora o zabezpečenie vyznačenia horizontálnym a vertikálnym dopravným značením parkovacích miest a pásov na námestí Konkoliho TG. Nakoľko teraz to už je 7 dní, po 7 dňoch osadenia vykonania zmien týkajúcich sa dopravného značenia námestí Konkoliho TG došlo k mnohým sťažnostiam od obyvateľov mesta,
hlavne od rodičov detí navštevujúce ZEŠ v Urbanovo a taktiež po osobnej skúsenosti žiadam osadenie hore uvedenej dodatkovej tabule. Uvedené dopravné značenie by mohlo dopomôcť rodičom pri doprovode dieťaťa do školy týkajúce sa parkovania svojich motorových vozidiel na nevyhnutný čas. Nakoľko na Slovensku platí núdzový stav a z toho dôvodu sa navštevujú len ročníky 1-4, pričom druhý stupeň sa vzdeláva dištančne doma, takisto aj stredná škola stavebná, dochádza už teraz častým problémom týkajúcich sa odstavením vozidla na dobu, pokiaľ rodič odprevadí dieťa do školy. Časom, keď sa situácia na Slovensku zlepší a obmedzenia sa budú rušiť, bude tento úsek len ešte viac vyťaženejší a parkovanie bude zo dňa na deň ťažšie. Táto dopravná značka by určite pomohla viacerým obyvateľom a rodičom a skončilo by bezcielne krúženie okolo parku a hľadanie voľného parkovacieho miesta. Ešte by som tomuto dodal len tak v krátkosti. Tento návrh bol odkomunikovaný aj s pánom primátorom mesta. Bola tam aj pani zástupkyňa, tiež pani Mesárošová Darina, ktorá to má na starosti. Taktiež som vám to všetkým preposlal v nedeľu vlastne do tých mailov. Došlo tam aj zo strany mesta nejakej zhode, takže to by som len tak novo doplnenie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Doležaj sa hlási do diskusie, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Proste ten poslanecký návrh bol v tom období jednohlasne schválený, bez nejakých väčších pripomienok. Jedna pripomienka bola vlastne, ktorú navrhol kolega Popák, to znamená na tabulu zákazu státia umiestniť časové rozpätie dĺžky trvania zákazu. To bolo v tom období mesiaci jún aj povedané. Určite z mojej strany pri predkladaní návrhu nebolo nejakým spôsobom obmedzovať rodičov a deti, ale skôr vytvoriť bezpečnejšie prostredie v okolí školy, nakoľko je tam fakt veľmi ústá premávka. Parkovala sa tam z jednej strany, hrozilo tam proste ku kolíziám a je to veľmi frekventované miesto. Takže toľko z mojej strany, bolo to prakticky v rámci zvýšenej bezpečnosti a nie obmedzenia nejakým spôsobom. Takže, tak no, všetko má svoj čas, proste prax teraz ukázala, samozrejme dá sa to, všetko sa dá vylepšiť. Vítam aj Ferov návrh, vlastne kolegu Švárca, že pristúpil k tomu v rámci toho, ako profesionál, nakoľko pracuješ na dopravnom inšpektoráte. Takže asi toľko k tomu. Ďakujem pekne. To ešte nadväzuje na to, že prvá vec, čo sa tam vytvorila, tak to bolo to parkovisko pre zamestnancov. Tiež podáva vlastne až odoležal ten návrh. Na základe toho vlastne sa uvoľnili tie parkovacie miesta pred školou, ktoré predtým obsadzovali učitelia, ktorí prví prichádzali do školy. Tým pádom vlastne sa vytvorilo niečo takého, že zvykli si tí rodičia na to, že mohli už parkovať, alebo našli skôr to parkovacie miesto. A s tým, že teraz, čo bolo zavedené, tak samozrejme to bol návrh naspäť. Ale ja by som tu mal také dva návrhy. Prvý bol, ktorý som dostal od obyvateľov, ktorí sa dotazovali, že či už tam bude parkovanie, nebude možné parkovanie alebo čokoľvek, bol by tam vhodné osadiť nejakým spôsobom prechod prechodcov a to by bolo asi vhodné zahrnúť nejakým spôsobom do toho, že predpokladám sa tu nájde zhoda na vyčlenenie finančných prostriedkov na opravu respektíve rekonštrukciu celej tej cesty a vtedy vlastne vytvoriť aj nejaký spôsobom prechod prechodcov medzi hlavnou budovou a tým parkom. Bohužiaľ bude to musieť byť aj nejakým vybratím toho živého plota, pretože není tam priestor na to, aby sme nejak krížom robili ten prechod. Možno stojí za otázku, či by to nebolo vhodné spraviť aj nejakým vyvýšením, takže by to slúžilo ako aj retardér. A druhá vec je vlastne taký nápad, ktorý vznikol, keď sme sa včera s pánom Ševčíkom rozprávali o tomto probléme, že otvoriť vlastne pre 1-4, lebo tu je asi problém hlavne to, že rodičia, ktorí chcú parkovať, to sú rodičia tých menších detí, ktoré tie deti odvádzajú ešte do školy, že otvoriť prostredníctvom dvoru polikliniky zadný chod pre 1-4, a potom by možno ani nebolo potrebné vlastne osádzať túto tabulu. Neviem, aký je časový
interval toho, že keď teraz podáme zase žiadosť na osadenie tej tabule, že koľko to bude trvať, kým nám to schvália. Ale k tomuto kroku by sme mohli možno pristúpiť hneď, lebo naozaj v tom dvore polikliniky, ako som si to pozeral, tak je tam nejakých 800 metrov štvorcových, čo by sme vedeli využiť ako parkovanie. A takisto nikto tam kvázi nechodí, takže išli by tam len tí rodičia, ktorí tam prinesú tie svoje deti, vedia pohodlne zaparkovať, zobrať tie deti, ešte na kratšiu vzdialenosť, čo je sa im ušetrí čas a nejakým takýmto spôsobom to vyriešiť. Neviem, nakoľko to je možné, či tam nie sú problémy nejak s pozemkami, lebo keď som si to pozeral, tak som nevedel celkom nájsť, že komu patrí ten pozemok, lebo viem, že tá budova, ktorá tam je, tá nepatrí nám. Takže pokiaľ by to bolo schodné, tak okamžite vlastne by sme vedeli aj nejakým spôsobom takto poriešiť, vyznačiť tam parkovacie miesta, upozorniť na to obyvateľov, že áno, tí, čo chodia 1-4, tak môžu svoje deti vlastne nosiť takýmto spôsobom. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Švarc. Ja len tak pre informáciu aj pre Jožka, akože ja som ti nevytýkal ten poslanecký návrh, ani som s tým nemal žiadny problém, len určite bol myslený nejak pozitívne, aj verím tomu. Jednoducho sa to neosvedčilo, preto som dal tento druhý. A čo sa týka prečo tej dodatkovej tabule, to, čo aj Števo spomínal, tú polikliniku, ono my sme na meste riešili, že buď to dať do pôvodného formátu, jak to bolo predtým, ale tam by sa znovu musel prikladať projekt, vytvárať projekt a pri tejto dodatkovej tabuli, aj čo som komunikoval s dopravným inžinierom v Kománe, je asi tento najjednoduchší spôsob z dôvodu, že maximálne nejaká fotka A4 sa doloží, takže netreba tam prikladať žiadne projekty, nič, len jedna A4 vlastne môže byť schválená a dúfam, že do pár týždňov tam bude tá dodatková. Takže časovo to není také náročné, ako sme teraz museli čakať proste, že všetko kým prebehne. Určite nie, lebo to, čo ty spomínaš, tú polikliniku, možno je dobrá, ale ja si nemyslím, že by bol taký jednoduchý ten vjazd do tej polikliniky a všetky papiere k tomu vybaviť, aby sa tam v podstate nejaké parkovisko vybavilo. Ako neviem, čo je za tým. Tomu sa vyjadrím ešte. Akože neviem, čo je za tým, ale toto, v podstate toto, čo ja hovorím, to je jedna A4 jednou fotkou. Tak. Dobre. Ďakujem. Poslanec Doležaj, chceš reagovať? Lebo vidím, že si prihlásený. Ja v krátkosti, akože tam bol dobrý úmysel, samozrejme aj z tvojej strany je dobrý úmysel. Ja som len chcel vlastne naznačiť, že vlastne bolo to pripomienkované z toho období a možno, že sa to nedomyslelo pri realizácii. Vieš, keď sa to robilo, to osadenie tých tabúl a vlastne zmeny parkovania. To je vlastne celé z mojej strany. Ja by som povedal, keď bol predkladaný tento návrh, bolo pôvodne zákaz zastavenia z oboch smerov. V priebehu diskusie sa to tu menilo, spomínalo sa rôzne veci, kde sa zistilo, že keď sa tam dá zákaz zastavenia, tí rodičia nebudú môcť ani zastaviť ani na vyloženie tých detí. Zišlo z toho potom uznesenie, kde sa hovorilo len o zákaze stáťa, o žiadnej dodatkovej tabulke a už vonkoncom nie o čase, v ktorom by to zakazovalo. Áno, my sme sedeli teraz v posledných dosť dlho aj s pánom poslancom Švarcom, aj s pracovníkmi Mestského úradu sme tam boli, aj s komisiou verejného poriadku a dopravy. Hľadali sme tieto riešenia. Treba si vždy uvedomiť, že buď idem sprísňovať niečo za účelom bezpečnosti, čo asi tu bol vtedy taký zámer, aby sa tá bezpečnosť detí tam zvýšila, alebo potom, ale ide to na úkor nejakého ľahšieho alebo bližšieho vykladania tých rodičov a na čo som aj ja upozorňoval, na kapacitu miest na zastavenie a parkovanie, najmä v čase intenzity, keď tam vozia tí rodičia tie deti, alebo keď sú aj rodičovské združenie, že to nebude postačovať. Čo sa týka dodatkovej tabulky, áno, zhodli sme sa, že je to asi najrychlejšie riešenie, ktoré z môjho pohľadu vyrieši len trošku sa tá situácia. Najlepšie by to bolo dať do pôvodného stavu, jak to aj bolo. Len usmerniť tam tých zamestnancov, aby parkovali na miestach, ktoré im boli vytvorené v ich areáli. Čím by sa teda odstránil aj ten zámer, ktorý sa chcel, že teda
aby neboli tie miesta obsadené zamestnancami. Preberali sme tam aj šírku vozovky, aj pri odstavených vozidlách, alebo nie. Teraz je momentálne situácia taká, že je tam zákaz státia z jednej aj z druhej strany. Čiže z jednej aj z druhej strany môže rodič zastaviť s vozidlom a na dvoch stranách začnú vystupovať deti, čím sa zúži úplne jazdný pruh iba na jeden a z môjho pohľadu sa zhoršuje tam bezpečnosť cestnej premávky. Pretože predtým v smere od komunálnych služieb hneď na strane popri škole bolo zákaz zastavenia, čiže tam nemohli vôbec zastaviť. Mohli len pri živom plote zastaviť, čiže v smere od Meteora k ukrižovatke, k priemyslovke, čiže stále tam boli zabezpečené ako keby dvojazdné pruhy. Tým, že sme tam dali zákaz státia, riešili sme aj tie dodatkové tabulky a tie časy. Boli návrhy ako ten aj prvý návrh, len ja som hovoril, že pokiaľ po 5. hodine tam už nikto nie je a ešte aj víkendy mať tam zakázané státie, čo je úplne bezpredmetné, najmä počas kultúrnych podujatí, bolo by to len zbytočné obmedzovanie. Dopravné značky sa majú používať efektívne a účelovo. Za to sa potom pristúpilo k tomu, že len pracovné dni od 8 do 15 či 14. Pardon, 14, nakoniec 14. hodine sa to takto upraví. Čo sa týka vjazdu od polikliniky, áno, už ma pán poslanec Ševčík tam zobral, sme to pozerali, len sú tam trošku do budúcna, ak nám teraz chvália aj tú polikliniku, respektíve geotermálne vykurovanie, ktoré sa tam má budovať, tam sa to má stavať, čiže budú tam prebiehať stavebné práce. Do tej doby by sa po prípade to mohlo riešiť, len treba si uvedomiť, že určite nie je s vyznačovaním miest na parkovanie, lebo to nie je parkovisko. O parkovisko by sme museli požiadať dopravný inšpektorát o schválenie, vyznačiť to tam. A ak si to dobre predstavíte, tá cesta ide medzi dve budovy do takého úzkeho pásu, kde vôbec nevidia cez tie rohy, či tam ide vozidlo alebo nie, nemajú sa nikde vyhnúť. Momentálne tam pri väčšej intenzite, ako sa vchádza do polikliniky, tam by dochádzalo tiež ku kolíznym situáciám. Ale áno, beriem to, že keby tam prišli nakoniec, keby sa tam poriešila ešte tá brána, tak mali by prvý stupeň, čiže 1-4, by to mali hneď tam veľmi blízko. Čiže ako riešenie by to bolo veľmi ideálne. Ale ešte takisto musím upozorniť na to, že toto musíme prerokovať s riaditeľkou školy. Pretože z hľadiska bezpečnosti škôl, oni majú kontrolované vstupy pre žiakov. Aby tam nevnikla či už cudzia osoba, alebo aby im žiaci neodišli zo školy. Takže aj z tohto hľadiska to musíme si prejednať s pani riaditeľkou, či bude to možné aj zadnú časť areálu vôbec ustrážiť. Určite sa nad tým zamyslíme, ako by sa dalo tam niečo poriešiť, odľahčiť tam tú stranu a presunúť to sem, len ako oficiálne parkovisko nie, len to tam nechať, ako je to teraz. Je to budova VUC, bol to kedysi civilný sklad a tá plocha slúžila vlastne ako prevádzková plocha pri tom zásobovaní, keď tam nákladné vozidlá vozili ten materiál a odvážali, takže tam stáli tie vozidlá, čakali, kým ich naložia. Vlastne taká obslužná plocha to bola. Takže nechaj to len tak neoficiálne, že tam budú mať miesto, ale bez vyznačenia tých parkovacích miest alebo ako oficiálneho parkoviska. Áno, pán poslanec Ševčík, nech sa páči. Ja sa k tomu veľmi rýchlo vyjadrím. Skutočnosť je tá, že aj moji vnúci tam chodia do školy a moja nevesta ma skoro zožrala aj so synom, že sme neni normálni. Že aby sme sa pozreli, že čo je tam, že tam krúžia dokola autá, že sa nevedia proste nikde zastaviť. No, nebolo to ideálne. Neviem teraz, jak to bude, neni to ideálne. A včera, keď mi pán Pupák povedal, že aby sme sa pozreli tam na to, lebo to bol jeho nápad, že aby sme pozreli na ten vchod, tak ja som sa tam hneď išiel pozrieť a ja si myslím, že to je excelentné, že od toho lepšie. Nehovorím, že každý tam musí ísť, ale proste strašne, ale strašne by sme odbremenili tú hlavnú cestu. Lebo tam sa zmestí aj. Keď hovoríte, že je tam 800 metrov, čo to je hektár.
A ešte by som doplnil to prechod prechodcov. To sme tiež riešili s pánom poslancom aj s opravnou komisiou. Sú určité predpisy, ktoré za schválenie prechodu prechodcov a na vytvorenie sa musí spĺňať. Momentálne, a tam tá podmienka je z chodníka na chodník. Ale predškolovie zábradlie. Čiže tam z parku síce je tam taký ten priechod na cestu, kde by sa mohol vytvoriť akože prechod prechodcov, ale vedie na zábradlie, ktoré je tam účelovo daný, aby deti nevybiehali alebo nepodbiehali priamo zo školy pod vozidla. Čiže tie deti nemajú ísť cez to zábradlie, musia ísť napravo, odísť nejaký kúsok, to je z hľadiska bezpečnosti, až potom ďalej. Čiže tam to nie je dobré, ani by nám to dopravný inšpektor neschválil tam priamo vybudovať. Pán poslanec Pupák. Predstava s tým prechodom prechodcov je taká, že ideme von z hlavnej budovy školy, tak ten prechod viesť priamo a vybrať tam proste ten živý plot a dať tam prístup na ten chodník. Ja neviem, aký musí byť široký, aké musí byť široký prechod prechodcov. No, ale ty hovoríš priamo, ako je východ zo školy, tam áno, dať prechod. Tak, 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 presne. Nie, a teraz si predstav, pán poslanec. Deti sa naháňajú, idú zo školy a rovno vyletí po cestu. Za to je tam to zábradlie, aby chránilo tie deti, zvyšovalo ich bezpečnosť, aby nepodbehli po to vozidlo, ale idú doprava alebo doľava. Aj ten vodič má včas možnosť zaregistrovať tie deti a tie deti potom sa ako keby ukludnili a potom idú. Niekde majú ďalej prechádzať cez cestu. Nie priamo zo vchodu. A všade toto práve riešia, že keď je priamo východ zo školy, nikde tam nedávajú hneď prechody. Práve naopak, dávajú tam bariéry, aby zabránili, keď sa deti bláznia, aby nevybehli priamo pod vozidlo, pretože vodič tedy nemá možnosť zareagovať a dochádza vtedy k tragickým následkom. A to by len zhoršilo tú situáciu, ktorú sme tam zatiaľ nemali, že by sme tam mali dopravnú nehodu s dieťaťom, našťastie. A nedá sa to vyriešiť, že by tam bolo to zábradlie vlastne spravené takým spôsobom, že dieťa nevie priamo vybehnúť? Však teraz tam je. A tak v takomto stave, že tam je to zábradlie, tam nemôže byť ten prechod prechodu? Nie. Dobre, a nejaké alternatívne riešenie na ten prechod prechodcov? Lebo pán poslanec, myslím si, že to je skorej už na debatu na nejakej pracovnej porade, kde si to treba pozrieť. Sú tam nejaké normy, predpisy, ktoré tu momentálne nevyriešim. Dobre, ešte, keď môžem, tak ohľadom toho časového horizontu, pokiaľ by sme teraz vedeli toto otvoriť v nejakom krátkom čase a začalo by sa stavať, tak zatiaľ by sme vedeli zrealizovať to parkovisko, ktoré, myslím, Cibor navrhoval za tým domom služieb. A nejakým takýmto spôsobom potom vyriešiť jedno aj druhé. Len tam aj na to upozorňujem, že nemajte veľké oči, že teraz vyriešime parkovaciu plochu tam. Tam sa nám zmestia možno 4 vozidla, možno 5. Hej. Ale pokiaľ by tam zaparkovali ľudia, ktorí bežne parkujú, napríklad tí, čo obsadzujú, ktorí pracujú v tých prevádzkach. Áno, to my to riešime, len hovorím, že netreba mať prehnané očakávania, že by sme tam teraz vytvorili x miest. Dobre, ale aj 5 parkovacích miest to riešiť takým spôsobom, že by to pomohlo pri tej rannej špičke. Lebo mať 0 a mať 5 možností zaparkovať je podľa mňa rozdiel. To tam riešime, samozrejme. Teraz neviem už v tomto, lebo vidím, pán poslanec Doležaj si sa hlásil. Nie, pán poslanec Melich, pardon. Pán poslanec Tupák povedal za mňa, čo som chcel povedať, že netreba zabudnúť na to uznesenie, ktoré sme tu preberali na vytvorenie toho parkoviska vlastne, lebo naozaj každé auto sa vo finále počíta pri tej špičke. Takže vlastne len oživiť si to a skúsiť to v nejakom krátkom čase zrealizovať, to je celé. Ďakujem pekne. Už asi všetci, že? Pán poslanec Tužinčín, nevidím ťa tu. Prepáč. Ja som bol prihlásený opätovne. A tam už si druhýkrát hovoril, či ešte? Tak pán poslanec Tužinčín, potom pán poslanec Doležaj, dobre? Ďakujem za slovo. Takže pôvodne tam bolo zákaz zastavenia na tej strane pri tom železnom zábradlí,
Tabula tam bola tiež, nebolo to dodržiavané. Ja som tam chodil tam zastavovať taktiež, takže teraz sme to vlastne zoficiálnili. Pri tom živom plote tam nebolo nič, teraz je tam zákaz státia. Teraz áno, je to dilema. Môžu zastaviť a decká vystúpiť. Na tú chvíľu sa to tam môže zapchať, ale musia odísť. Keď tam nebola tabula, tak tam jednoducho mohli trčať aj neviem koľko a nebolo to. Mohli odprevadiť deti do zadnej budovy a naspäť. To považujem troška za asi vylepšenie toho. Tabulou sa to samozrejme akože dá na poriadok, pretože cez tie víkendy a po obede, čo by tam nemohli stáť. Chcel som povedať ten prechod, že to sa tam nedá urobiť z takéhoto hľadiska. A ešte jednu vec som chcel k tej veci, že také množstvo aut, ktoré tam chodí a je tam 1, 4, 5, 9, stredná škola, jak je to tam nastavené, tie križovatky hore-dolu, ideálne riešenie nemožné. To jednoducho nenájde nikto. Len teraz ide o to, že snažili sme sa to spriechodniť a je tu na uváženie, na váhu, že bezpečnosť detí a pohodlie. Takže troška sa budú musieť asi prejsť, ale bude to asi bezpečnosť. Toto bola hlavná myšlienka toho, takže to si treba zobrať na zreteľ, že bezpečnosť detí alebo pohodlie, tak nech si každý vyberá. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Doležaj. Ja len toľko, že vlastne vítam možné alternatívy. Proste dúfam, že to aj vyjde, že tie detičky budú vedieť chodiť aj z tej druhej strany a umožní sa tým rodičom vlastne sprístupní sa im ďalší vchod na hlavne to ranné obdobie, samozrejme aj po obede, lebo tiež som tady chodieval prakticky dlhodobo a to, čo aj Luboš hovoril, že na tej pravej strane to sa nedodržiavalo, to videl každý Urbanovčan, ktorý tady chodil, lebo proste parkovalo sa aj pred školou. Takže toľko z mojej strany a čo sa týka tvojho pohľadu, pán primátor, na vec je to v zápisnici navrhnutie, osadenie tabule so zákazom státia, umiestniť časové rozpätie dĺžky trvania zákazu, takže je to uvedené v zápisnici, len toľko z mojej strany. Určite podporím aj tento návrh, takže ja s tým problém nemám, len som to dovysvetloval. Ďakujem. Už niekto v diskusii, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Hurbanove žiada primátora mesta Hurbanovo o zabezpečenie osadenia dopravného značenia dodatkovou tabulou s vyznačením časového obdobia pracovné dni od 8.00 do až 14.00 v dopravnej značke zákaz státia v Hurbanove na námestí Konkoli TG pred základnou školou Hurbanovo pozdĺž parku a to v smere jazdy od ulice Slobody na ulicu Konkoliho. Az oldalai képviselő testület kéri a polgármestert, hogy biztosítsa az állási tilalmat jelző közlekedési táblához kiegészítő tábla elhelyezését feltüntetett idővel munkanapokon 8-tól 14 óráig a Konkoli tegetéri alapiskola előtt. Ďakujem pekne, spúšťam hlasovanie. Ukončujem hlasovanie. Z prítomných 10 poslancov zahlasovalo 10, takže uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ďakujem pekne. Takže ideme na bod 8, diskusia. Tam by som na začiatok len chcel informovať obyvateľov, že teda aspoň o jednom mobilnom odbernom mieste v Bohatej, čo máme, tak som bol informovaný, že ministerstvo im predĺžilo zmluvu naďalej do konca júna, takže naďalej bude funkčné. Tak dúfam, že aj pri ostatných dvoch to im predĺžili tieto zmluvy a naďalej budeme mať možnosť na troch miestach sa dať testovať. Aj keď z druhou stranou dúfam, že už to nebude dlho trvať, uvidíme ale po sviatkoch. A takisto ešte taká, chcem využiť
tento priestor, aby som upozornil obyvateľov, že narýchlo bolo včera zmenené uznesenie vlády, kde od 25. marca, to je vlastne od dnes, už na cestu na účel pobytu v prírode to obmedzili iba v čase od 5. do 8. hodiny. Čiže po 8. hodine, už do tej 5. hodiny rannej, nebudú môcť ísť von s tým, že idú do prírody. Takže obmedzili to. A samozrejme zrušili v časovom okienku, čo bolo možné na cestovanie od 1. hodiny ráno do 5. kde sa dalo teda cestovať, kde neplatil zákaz pohybu, tak tam teraz dali zákaz cesty na rekreáciu v zahraničí aj v čase od 1 hodiny do 5 hodiny ránej, a to do odvolania, najneskoršie však do konca núdzového stavu, teda uplynutím 28. apríla. Len aby aj obyvateľia boli vyrozumení, aby potom nedochádzalo k nejakým roztržkám alebo hádkam s políciou. A to je jedno, či štátnu alebo mestskou, keby ich upozorňovali. Z mojej strany toľko, nech sa páči. Čakaj, toto je... Toto nevidím. A pán poslanec Doležaj, nech sa páči. Ďakujem za slovo. A mal by som dve veci. Jedna je tá, že chcel by som sa ospravedlniť občanom, že som... predčasne opustil zasadnutie mestského zastupiteľstva počas diskusie. Mal som na to dva dôvody. Jeden dôvod bol priebeh toho zastupiteľstva, druhý dôvod bol nekomfortný môj stav, lebo mal som rúško plus ešte pod tým respirátor, takže dlho to trvalo. A druhá vec je tá, že chcel by som popriať každému šťastné a príjemné a pokojné prežitie vianočných sviatkov. Veľkonočných sviatkov, pardon. Ale ďakujeme aj za vianočné. Veľkonočných, pardon, no. Toto robia tie respirátory. Odkysličujú mozog. Mm-hmm. Pán poslanec Pupák, nech sa páči. Ja mám len také poďakovanie za občiansku iniciatívu Urbanovo si pomáha, ktorá počas tohto víkendu rozniesla 4000 respirátorov takmer pre všetkých obyvateľov na 60 rokov vďaka programu Tu sme doma. Kde by som sa chcel poďakovať Slavomírovi Kajanovi, ktorý si to zobral celé pod seba, a s tým, že sa mu podarilo aj vďaka spolupráci s miestnym dodávateľom vybaviť ďalších 2000 respirátorov. Takže v priebehu tohto, respektive budúceho týždňa, sa rozhodla vlastne iniciatíva, že tieto respirátory podaruje aj všetkým zamestnancov štátnych úradov, samospráv, škôl v našom meste. A ešte keby náhodou sa stalo, lebo bol občas problém, čo mi avizovali kolegovia, že bol občas problém nájsť niektoré adresy, tak kľudne sa môžu u Slava Kajana potom ohlásiť a on im to doručí, tie respirátory, ktoré ešte by chýbali. Všetko? Áno. Ďakujem. Pán poslanec Švarc. Včera malo byť odovzdávanie Bohatského parku, čo sa týka osvetlenia a tých chodníkov. Neviem, jak to dopadlo. Ráno mi poslali odtiaľ fotky, čo si fotili večer. Ako vyzerá to fantasticky, vám poviem, je to pekné. Neviem, je to pre verejnosť už prístupné, alebo v akom to je stave, či... Včera bolo odovzdávanie, bolo vlastne skúška verejného osvetlenia, pretože predtým to nefungovalo. Bola tam niekde závada, čiže využili sme, že nám tu chodí v rámci zisťovania závad na verejnom osvetlení v meste jeden pán s prístrojom. Tak sme museli počkať, až príde, ktorý nám v zemi vlastne tým prístrojom potom odhalil, čo sa stalo. Potom sa to tam dalo do poriadku, ale pán inžinier Šesták vám povie bližšie. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na ukludnenie, nie na tej novej časti stavby revitalizovanej, ale na starej prípojke tam, aby som upresnil. A prišlo k vlastne skúšobnej prevádzke na začiatku budúceho týždňa. Stavebná časť tých chodníkov je odovzdaná. Budúci týždeň príde k zameraniu skutočného stavu, revízia elektrotechnických tých zariadení a vlastne príde k uzatvoreniu tiež prevzatiu protokolárne tej elektroinštalačnej časti. Následne sa vyrovnajú tie zmluvné finančné veci. A
budeme ešte robiť na miesta pre smetiakov. Nové smetiaky sú pripravené, nenamontovali sme ich. Pracujeme na nasadení kamerového systému rôznymi smermi, aj cez sponzorov, aj cez nejaký mestský rozpočet. Budeme sa snažiť riešiť ešte zabezpečenie toho parku. A ešte robíme na oprave tých krajníc a na tých lavičkách, ale to všetko vlastnými silami už dorábame. To nebolo v tej verejnej súťaži, takže po chvíľku v tomto hľadiska, v chvíľku strpenia ešte poprosím od všetkých. A nakoľko je to stavba, ak minule som rozprával, potrebujeme to skolaudovať alebo cez stavebný úrad dať do dočasného užívania, to nemôžeme len tak otvoriť. Takže budúci týždeň môžeme požiadať po dohode s pánom primátorom, ešte sa rozhodne, že akým spôsobom. Aj ohľadom na tie sprísnené možno, alebo... Hlavne sa jedná, že v prvom rade tam musí mať tú revíziu elektrického zariadenia. Bez toho si to ani ja nezoberiem na svedomie, že by tam náhodou niečo nebolo v poriadku. Čiže revízia, to je základ. Áno, potom jedne do predčasného užívania, len tam tiež, keď ešte nemáme spätné koše namontované, tam pustíme verejnosť, aby sme tam zase po tráve nezbierali plno odpadkov. Prosím? No, tak dúfam, že nie. Naozaj, ako pán inžinier Šesták povedal, už on veľmi iniciatívne rieši naozaj aj cez sponzorov. Tam sa ušetrili v rámci verejného obstarávania, čo boli vyčlenené financie na revitalizáciu parku. Chceli by sme naozaj z tých ušetrených financií využiť na pár kamier, aby naozaj sme to tam aj chránili. Tak máme tam aj tú budovu, do ktorej chodili, ale naozaj, aby tam nedochádzalo k ničeniu toho majetku. A samozrejme ešte skúšame, aby to všetko nebolo na našich pleciach finančne, tak skúšame ešte zabezpečenie ďalších miest cez sponzorov. Tak dúfam, že to vyjde. Keď už sa do toho dali tie financie a pekne sa to urobilo, nech nám to čím dlhšie aj vydrží. Chceš doplniť niečo, pán inžinier? Bojíme sa úprimne trošku vandalizmu ohľadom tých smetných košov, takže za to najmä tiež treba to zabezpečiť. Ja si myslím, že aj pán, keď poprosím pána náčelníka, tiež si kvôli tým bezdomovcom a skupine obyvateľov, čo tam niekedy sa pohybovali, tak tiež asi privítá zvýšenie tej bezpečnosti. Ďakujem. Pani poslankyňa Hamranová, potom, lebo nevidím ťa. Ďakujem za slovo. Ja sa tu už budem opakovať po možno tretíkrát, ale chcela by som vás všetkých poprosiť a upozorniť aj obyvateľov, že máme 7 dní do konca sčítania obyvateľov, elektronického sčítania obyvateľov, aby využili teda týchto posledných dní a teda využili aj pomoc svojich rodinných príslušníkov, detí, vnúkov a všetkých, ktorí pomôžu. Máme sčítaných 73,11%, čo predstavuje presne na obyvateľa 5563 obyvateľov. Takže ešte nemáme tých 75%, ale máme 7 dní na to, takže ja by som vás touto cestou chcela aj vyzvať, aj poprosiť, teda, aby ste pomohli vo svojom okolí a teda aj sa spýtali susedov a známych, že či teda potrebujú pomoc a teda sa sčítali. Do 31. marca je možnosť elektronického sčítania, samosčítania. Chcela by som upozorniť obyvateľov a teda aj vás, že začali sme jarné upratovanie, sú rozložené veľkoobjemné kontajnery, teraz už dneska a zajtra budú na Podzáhradnej ulici a na Tichej ulici. Upozorňujeme, že teda bude to hlavne pre odpad, ktorý pochádza zo záhrad, teda rastlinný odpad zo záhrad, konáre, lístia, takéto niečo, aby tam hlavne iné veci nehádzali. Pokračuje sa potom budúci týždeň, pondelok, útorok, Novej Trstenej bude pristavený a v Bohatej pri výkupni a potom aj vo Véku pri Cintoríne a úplne na konci týždňa stredu a štvrtok bude v Zelenom háji a na križovatke Výskumnícka i Rásková. S týmto súvisí aj je dohoda s FCC, teda po starom, že ASA. Bude budúci týždeň 4 dni otvorená, to znamená od 7.30 do 15.30 obyvatelia, keď budú si upratovať dvory, záhrady, môžu vyniesť svoj odpad aj tam. A čo tu ešte máme, že sme sa teda rozprávali s referentom pre životné prostredie, že nevieme síce, aké budú opatrenia, ale chceli by sme dať aj takú výzvu pre jednotlivcov, že poskytneme rukavice, vrecia a jednotlivci, upozorňujem a zdôrazňujem, nie nejaké veľké skupiny, ale jednotlivci, ktorí by chceli upratať aj okolie, prírodu,
že nech sa teda prihlásia, poskytneme teda vreci a rukavice a potom, keď vyzbierajú, robia nejaké kvopky, ohlásia nám to, vieme to potom vyzbierať. Viete, že tá aktivita, iniciatíva, to ako pán kolega Dolež aj povedal, že medializujeme, snažíme sa čo najviac príspevkov dávať, ale sami vidíte, že tých smetí je strašne veľa. Ani sa nedá povedať, že sneh odkryl, lebo nebol sneh, ale tých smetí a bordelu, prepáčte za toto slovo, ale áno, toho neporiadku v prírode je strašne veľa a môžu si za to ľudia. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Ševčík. Marika, plne s tebou súhlasím. Zobrala si mi to z úst. Ja každého, ale každého nenormálneho, podotýkam nenormálneho debila, ktorý chodí a zahadzuje smeti, lebo ja chodím dosť veľa s vnukmi po prírode. A koľko je tam smeti povyhadzovaných, toto normálny človek nemôže spraviť. To môže spraviť iba taký človek, ktorý má rozumu toľko, koľko je vidieť. Lebo normálny človek by toto nemôže spraviť pre Boha. Veď ľudia, majte zdravého rozuma, tí, ktorí to tam nosíte. Veď to po vás musí niekto poupratovať. Čo ste vy padnutí na hlavu, tí, ktorých sa to týka. Tak ja osobne, určite, keby som niekoho videl, tak 100% nie, že on už viac smetí von nosiť nebude, lebo mu poláme nohy aj ruky. Lebo to, čo je v okolí Hurbanova, lebo veľa chodím, to je nenormálne. To je nenormálne. A už som fakt dosť naštvaný na to, lebo kade idem a potom, jak to ja mám mojim 10-ročným vnukom povedať, že papa, a toto prečo tam vyhodili? A dedo, a toto tam prečo vyhodili? Deti moje za to, lebo sú nenormálni. Za to, lebo sú nenormálne. Lebo normálny človek toto nespraví. A keď chce pre Boha, tak nech to donesie ku mne. Ja to zahodím, ja to zaplatím. Nech to donesie ku mne. Ale nech to nevyhadzuje v prírode. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán inžinier Šestaník, sa páči. Ďakujem za slovo. Nadviažem na pani zástupkyňu primátora ohľadom odpadového hospodárstva. V týchto dňoch, alebo v najbližších dňoch, budeme postupne distribuovať rozhodnutia alebo platobné príkazy na úhradu obyvateľom. Za to postupne, aby sme najmä pri množstevnom zbere, a tak to poviem rovno, na pri rodinných domoch nezvykli situácie, že všetci ľudia dostanú jeden deň alebo za jeden pár dní tie rozhodnutia a prídu zobrať si žetóny naraz na úsek služieb, tak ich budeme postupne po uliciach, po nejakých častiach distribuovať. Ale aj napriek tomu všetkých prosím, najmä mladšiu generáciu, keď vie, nech pomôže tým rodičom aj tie žetóny zaplatiť elektronickou formou dopredu, aby keď príde ten človek už na ten samotný úsek služieb, aby to mal rýchlejšie vybavené, aby sme tam netvorili fronty, aby to bolo bezpečnejšie pre všetkých nás. Takže ešte raz poprosím, keď sa dá, tak využiť možnosti dneskajšej dobe elektronicky poslať to tým starým rodičom. Spravte to, potom následne sa to, ten proces urýchli. Tí, ktorí to dostali do bytoviek, je to ešte jednoznačne, tí nemusia potom vôbec chodiť, keď si, ani na mestský úrad, keď si to cez ten QR kód zaplatia, tak vlastne majú vybavené v svojej povinnosti. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja sa chcem poďakovať inžinierovi Solárovi a inžinierovi Šestákovi, že nám rozberi tento QR kód, čo naozaj zjednodušuje tú prácu s načítavaním platobného príkazu, či už cez aplikáciu v mobile, v internet bankingu alebo cez internet banking. Ja som bol testovaná prvá osoba, ktorá toho testovala aj elektronicky, som to dostal doručené do schránky. Aj elektronicky som to hneď vyskúšal cez ten QR kód. Funguje to, môžem to potvrdiť a veľmi vám to zjednoduší tú prácu. Pán poslanec Tužinčín. Ja len taká jedna otázka na zamyslenie. Na čo sa ščítavame, keď presne vieme, že máme 73,11% ščítaných? To je taká otázka.
Nečakám odpoveď. Čiže na čo sa sčítavame, keď vieme presný počet obyvateľov? Toto sčítavanie obyvateľov teraz sa rieši tak, že áno, je trvalý pobyt, podľa ktorého vieme, koľko máme mať obyvateľov. Toto sčítavanie, je tam aj otázka, okrem trvalého pobytu, že kde sa zdržiava tá osoba. A tam ide o to, tam hlavne bratislavský primátor apeluje na ľudí, aby si to tam vyplňali, pretože podľa toho by malo dojsť k zmene a mali by dostávať aj na tých ľudí, ktorí sa tam dlhodobo zdržujú, peniaze, aby mali viacej na obnovu ciest, chodníkov alebo na výstavbu. Malo by to slúžiť aj na tento účel. Samozrejme, ja súhlasím, že keď sú evidencie obyvateľstva ako natrvalý pobyt, tak podľa toho sa dá určiť. Tam nie je o čom. Nechcel som odpovedať, ja som to dal ako na zamyslenie, si každý rozmyslí, že prečo sa to asi robí. Ďakujem aj tak. Pán poslanec Pupák sa skôr hlásil, potom pani poslankyňa Hajníková. Čítanie obyvateľstva vlastne súžia na to, že sa vyselektorí, kto sú Maďari napríklad, kto sú Rómovia a podobne, takisto kto sú katolíci a podobne, a podľa toho potom štát prispieva napríklad cirkvi alebo prispieva na jednotlivé národnostné programy. No aj pani poslankyňa Hajníková, nech sa páči. Ďakujem. Ja trošku chcem z iného súdka, možno pán primátor, poradiť aj ostatným občanom, pretože mne osobne sa to viackrát stalo, takže predpokladám, že sa to stalo aj viacerým. Problémom je v tom, že napríklad v Tesku, v Lidli alebo v týchto obchodných domoch, keď nakupujú neprispôsobiví občania, obzvlášť teda takí tí výrastkovia, deti, väčšie deti z marginalizovaných skupín, teda neprispôsobiví, s tým, že pokiaľ, prosím? S tým, že zámerne provokujú, a to spôsobom, že si vstanú blízko k človeku a odkašliavajú si. Zabávajú sa na tomto. Oni si vstanú blízko vtedy, keď vyberáte tovar, takže tam nie je možnosť ani vyžadovať, respektíve nejako očakávať odstup. Teda keď sa obyvateľ pozerá na tovar, vyberá si, čo si konkrétne vezme, mladí výrastkovia si vstanú okolo neho a začnú si odkašliavať. Takže čo v tomto prípade? Môžeme zavolať mestskú políciu alebo štátnu políciu, čo im máme povedať alebo akým spôsobom to máme riešiť, pretože je to ako dosť pomerne aktuálny problém. Ďakujem. Ďakujem. No, samozrejme, ťažko takto povedať. Ja, a myslím si, že aj niektorí z nás tu si poriešime asi sami veľmi rýchle tú situáciu. Samozrejme, ak sa jedná o ženu alebo o staršieho človeka, je to horšie. Ale v prevádzkach je za dodržiavanie týchto karanténnych opatrení zodpovedný prevádzkar. Čiže treba tam ohlasiť buď predavača, alebo majú tam SBS-kara, ktorý tam má zjednať nápravu. Pokiaľ ju nezjedná, ak sa budú dopúšťať priestupku, potom je možné tam zavolať políciu, že nedodržujú teda tie hygienické, ale neviem, za rozostup, v týchto prevádzkach za rozostup asi ťažko bude možné uložiť pokutu, ak by nemalo rúško. Áno, za to je. Hej. Alebo ak poruší zákaz vychádzania v tom konkrétnom čase, ale tým, že v týchto prevádzkach sa nejak pohybujú, za to na nedodržite 2 metre. Povedzme si pravdu, keď teraz zoberieme, že ja by som bol v obchode a ideme vedľa seba, nakupujeme, nikomu to by nevadilo, že sme menej ako 2 metre bližšie, ale v takomto prípade, keď to robia na schvál, no jedine treba tam ohlasiť to SBS-kara, ktorý by si mal s nimi dať poriadok. A ak tam budú narúšať verejný poriadok, áno, v takom prípade aj môže prísť mestská polícia, ale musia narúšať verejný poriadok, alebo sa dopustiť priestupku, či už majetkového, alebo narúšania občianskeho spolunažívania. Áno, ale práve problém je v tom, že tak ako SBS-kar, ako zamestnanci, tak pravidelne samozrejme majú problémy a hádajú sa s nimi a podobne, takže... Ale... Ja chápem, že máme zviazané ruky, bohužiaľ, tak ako pri mnohých týchto záležitostiach. Treba sa obrátiť na tú obchodnú spoločnosť, ale... avizovať im, že SBS, ktorá tam je pridelená, si neplní svoje povinnosti. Ja som bol v druhom obchodnom reťazci
a tam samostatne od seba tiež sa tam na mňa lepili, čo som si ani ja od chrbta nevšimol, a aktívne tam prišli a upozornili ich. Potom išli k ďalšej pokladni, upozorňovali tam ďalších tých ľudí. Je to naozaj asi aj o tom človeku, ktorý v danej chvíli je na tej prevádzke a ako si plní svoje povinnosti. Ano. Takže ja tam iné neviem poradiť, mm-hmm. naozaj. A možno, že ja keď teda ešte si môžem dovoliť poprosiť občanov, že pokiaľ sa s takouto situáciou stretnú, tak aby proste hlasne a stručne a jasne, pretože oni rozumejú tejto reči, začali im vysvetľovať, že ako sa majú správať. A možno, keď sa im to raz, dvakrát stane v tom obchode, tak tretíkrát si to rozmyslia, že čo budú robiť. Pretože ja asi možno už pár občanov, či už sme boli na pošte alebo v jednom druhom obchode, počuli ma, že som dosť výrazne dávala najavo svoje pobúrenie, ale ono, keď sa do týchto ľudí pustí možno, že viac tých ľudí, tak na budúce si to rozmyslia. Pretože robia to zámerne, robia to ako súčasť ich krátenia voľného času, ktorého majú teda ako na zvyš. A ono to je nepríjemné, keď si tri takéto decká vstanú nad vás a začnú si do respirátora, ktorý pamätá ešte cicera kašľať a odkašliavať, tak potom jedine tak sa môžeme brániť, že im to veľmi jednoducho vysvetlíme tak, aby tomu rozumeli. Takže možno, keby sa obyvatelia nebáli zvýšiť na nich hlas, aby pochopili, jedna vec, že ja si myslím, toto že treba tam apelovať aj na ostatných, ktorí sú tam v tej predajni, alebo je to jedno kde, aby sa pridali k tým ľuďom, a aby nezatvorili oči, neotočili sa, neodišli odtiaľ preč, nech si to vyrieši sám. Ale ako som povedal, je to o ľuďoch, inak tomu neviem povedať, ani neporadiť. Ešte niekto do diskusie? Pán poslanec, si sa hlasil, či? Ja? Tak ďakujem vám veľmi pekne, ukončujem dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva. Pekný zbytok večera vám prajem. Dovidenia.